Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, je 5. februára roku 2020 a opäť sa začína dopoludní na Infovojne. Ja vás všetkých zdravím, aj tí, čo počúvate, aj tí, čo pozeráte a samozrejme všetkých vás, ktorí počúvate či už z reprízy, že ste to vystihli, alebo ste si toto dopoludne na Infovojne stiahli a počúvate vtedy, keď vám to vyhovuje. Ešte raz dobré ráno a áno, ako vždy, začíname agentúrkami. Nech sme v obraze. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A dejú sa veci nevídané. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky a Slovenskej národnej strany, že vraj Slovenskej, že vraj národnej, Andrej Danko sa ospravedlnil prezidentke Čaputovej. Urobil tak včera na tlačovom briefingu, na ktorom však zároveň Čaputovu aj skritizoval. Ale k tomu sa dostaneme o malú chvíľku. Takto sa Andrej ospravedlňoval. Ospravedlňujem sa aj teraz, či vo vzťahu k prezidentskému palácu prezidentky alebo vo vzťahu k občanom Slovenskej republiky, ktorých sa dotklo moje vyjadrenie ako žene. Keďže je ženou, ak sa jej to dotklo, sa ospravedlňujem, ale určite, čo sa týka úradu, mám výhrady. Ja neviem v dnešnej dobe o niekom tvrdiť, že je len žena, no neviem. Danko žiada stretnutie troch najvyšších ústavných činiteľov 11. februára tohto roka, kde by bolo v témou práve spomínaný dohovor, teda dohovor istanbulský. V opačnom prípade podľa neho hrozí ďalší stret ľudí z koalície PS spolu a Kotlebovcov. Vážim si prezidentský palác a rešpektujem zvolenú prezidentku Slovenskej republiky. Myslím si, že prišlo k nepochopeniu mojich slov. Také toto sa Andrejovi stáva často, že jeho slova málo kto pochopí. S prezidentkou aj premiérom Petrom Pellegrinim chce riešiť istanbulský dohovor. Vyzývam prezidentku, aby 11. februára zorganizovala stretnutie troch najvyšších ústavných činiteľov. Chcem, aby sme prebrali pozíciu Slovenskej republiky k istanbulskému dohovoru. Podľa Danka hrozí pred prezidentským palácom práve 11. decembra násilie. Hrozí reálny stret na demonstrácii pred palácom. Nechcem, aby niekde tiekla krv alebo bolo násilie. Teraz má prezidentka šancu ukázať, že jej nejde o politiku progresívneho Slovenska, doplnil Danko. Ona by už konečne mala ukázať, že je prezidentkou všetkých občanov. Účelovo vrátila zákon do Národnej rady. Nezaujíma postoj k istanbulskému dohovoru. Vyzývam ju, aby nelegitimizovala Kotlebu, neslúžila politickým záujmom progresívneho Slovenska. Určite si svoju kampaň platila sama. Účelovo pomáha politickým stranám, ktoré sú liberálne. Poďme na inú tému. Súd prerušil hlavné pojednávanie v prípade vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej do štvrtka do 9.00. Súd neoznámil, či vylúči na výsluchy policajtov verejnosť z pojednávacej miestnosti a nerozhodol ani o tom, či umiestni Kočnera na pozorovanie do ústavu. Vedel by som aj o ďalších kandidátoch, ktorých by som odporúčil na pozorovanie do ústavu. Vo štvrtok prídu na súd vypovedať teda policajti a experti z Europolu, a ktorí z Kočnerovho mobilu získali trému. Prokurátor navrhol vylúčiť verejnosť. Budú vypovedať k špecifickým metódam a technikám, ktoré polícia používa pri analyzovaní elektronických dôkazov, a nie je vhodné, aby verejnosť poznala tieto techniky. Hlavne nie je vhodné, aby sa to dozvedeli zločinci, hovoril Juraj Novocký. No a Daniel Lipšic včera pobavil ma fakt. Navrhoval, aby súd prečítal aj znalecký posudok z psychiatrie a psychológie Marčeka, hoci bol vylúčený na samostatné konanie. Posudok podľa neho môže objasniť, prečo Marček nemusí opisovať priebeh vraždy v súlade so znaleckým dokazovaním. Nuž, Gambino, keď ti nesedia znalecké posudky a nepasujú ti do obžaloby, musíš niečo vymyslieť. Však rúca sa vám ten domček. Vyzerá to tak. Bratislavský magistrát chce začiatkom jary vyhlásiť súťaž na nový parkovací systém, ktorý je nevyhnutný na spustenie a fungovanie celomestskej parkovacej politiky. Milí Bratislavčania, opäť sa máte na čo tešiť. Únia autodopravcov Slovenska plánuje na piatok 7. februára v Bratislave protestnú jazdu osobných a užitkových automobilov. Cieľom je otvorenie zmluvy o mýtnom systéme a jej dodatkov, ako aj vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti, píšu webnoviny. A teraz si dáme opozičné okienko, okienko demokratickej opozície, alebo ako chceme hlasy medzi normálnymi ľuďmi naháňať. Dali by ste sa ukecať na toto, čo vám teraz predstavím? No, strana Za ľudí chce zmeniť fungovanie licenčnej rady, ktorá dozerá na rádia a televízie. Po novom by mala riešiť aj online médiá. Rada pre vysielanie a retransmisiu sa zmenil na orgán mimo aktuálnej mediálnej reality, myslí si Miroslav Kolár. Nuž, treba aj po tých internetoch ísť. Však pán Kiska, nevyhovuje vám to, a nezapadá vám to do vašej politiky. PS spolu, Za ľudí a Oľano chcú zmeniť voľbu riaditeľa RTVS. Viaceré strany chcú po voľbách zrušiť koncesionárske poplatky a financovať RTVS zo štátneho rozpočtu. Voľby môžu rozhodnúť aj o
Kolesníkovi, časť opozície pripúšťa jeho skorší koniec. PS spolu nevylučujú, že by dôsledkom zmeny zákona a voľbe šéfa RTVS bolo aj skrátenie funkčného obdobia súčasného riaditeľa Jaroslava Rezníka. Zdá sa, že majú toto nastavenie, vyhraj voľby a môže všetko. My môžeme dúfať, že sa tak nestane. Ale v tomto opozičnom okienku ešte zostávame. Neviem, či drogy došli v tom zelenom dome v Saskárskom, alebo práve naopak prišla nová dodávka, lebo SAS chce zrušiť povinnosť RTVS dabovať zahraničné programy a vysielaním programov s titulkami chce podporiť jazykovú gramotnosť. Strana chce tiež iniciovať privatizáciu verejnoprávnej agentúry TASR. Milí priatelia, dnes v dobe internetu a rôznych programových služieb vám napadne toto? Vraj jazykovú zdatnosť? Už vidím ľudí so slabším zrakom. Už vidím ľudí, ktorí sú starší, ako budú čítať titulky. Naozaj si myslíte, že toto je cesta? Vytlačiť zo slovenčinu z RTVS, teda zo Slovenskej verejnoprávnej televízie? Ste vy vôbec normálni? V dobe internetu, YouTube, Netflix, HBO, to je jedno, kde si môžeš prepať. Nájde si to. Kto sa chce učiť anglicky, tak si to nájde. Ešte aj z RTVS vytláčať slovenčinu. Nož, a čo tak sa pozrieť do Rohoviec, mládenci zo Sasky, kde sa nevedia do školy slovenské deti umiestniť? O čo vám ide? Odpovedala asi tuší každý z nás. V súčasnosti je chrípka na Slovensku oveľa väčšou hrozbou ako koronavírus. Následkom chrípky umiera na Slovensku 800 ľudí ročne, očkuje sa 4,5 až 5%. Ale pozor, epidemiologička Zuzana Krištúfková hovorí, tí, ktorí sa proti chrípke neočkujú, hrajú ruskú ruletu. Som potom hazardér. Mortalita teda 4,5 až 5%, pri koronavíruse je to údajne len nejakých 2,9. Okienko denníka N som si prichystal, kým sa dostaneme k zahraničným veciam. Propagandu v prospech lesena sa šíria už minimálne 9 stránok šíri, ktoré nikdy neuvádzajú príslušnosť ko Kotlebovi. Zostavili sme ich zoznam. Sú medzi nimi prokremelské hlavné správy a šarlatánske weby, ktoré sa doteraz venovali hlavne zdravotníckym nezmyslom. A samozrejme aj Roman Pataj sa zapojil. Kotlebovci majú novú posilu. Šarlatánov, čo na rakovinu odporúčajú konope a cviklu. Na prvý pohľad ide o bezvýznamnú bizarnosť. V skutočnosti máme dočinenia s dokonalou ilustráciou toho, čo demokracia a zdravý rozum na Slovensku, čomu čelia. Fašistov začal otvorene podporovať šarlatánsky web, píše Roman Pataj. Nuž, keď nepomáha nič, začneme od začiatku a začneme aj tie weby zosmiešňovať. Veď prečo nie, vedie demokracia. Bieloruský prezident Lukašenko je spokojný so zlepšením vzťahov so Spojenými štátmi. Moskve odkazuje, že podobné vzťahy by si prial aj s Ruskom. Netvrdím, že už sme s Američanmi veľkí kamaráti, ale skončilo sa obdobie chladu, povedal Lukašenko, ktorý sa v sobotu stretol s americkým ministrom zahraničia Pompeom. Čo sa to deje? Lukašenko už nie je posledný diktátor v Európe. Čo? Milý denníken, povedzte mi, vysvetlite. Dva nové prieskumy ukazujú, že v Škótsku stúpa podpora pre nezávislosť. V porovnaní s minuloročnými sondážami v nich po Brexite podpora osamostatnenia stúpla o 5 percentuálnych bodov na 52, respektíve 50%, píše Politico. A predstavte si, Macron je na návšteve v Poľsku, sa zbližuje s Poliakmi, s ktorými sa doteraz hlavne hádal. Krátko po Brexite bolo jeho cieľom zlepšiť vzťahy s Varšovou v období, keď sa v Európskej únii vplyvom odchodu Británie menia politické spojenectvá. A Macron počas návštevy Poľska vyjadril znepokojenie nad reformou poľskej justície, no dodal, že žiadny štát by nemal poučovať inú krajinu. Dá sa súhlasiť. No a ešte pri Macronovi zostaneme. Macron vyhlásil, a teraz asi berú Xanax v liberálnych médiách, že dištancovanie sa od Ruska je veľkou chybou Európskej únie. No, naď. Čefalvajová, Klus a ďalší Šebej, teraz momentálne berú Xanax. Zatiaľ, čo metódy Moskvy je treba mať na pamäti, Rusko je geografickou súčasťou Európy a nemalo by byť izolované v čase, keď sa Európska únia po vystúpení Británie z tohto bloku pozerá smerom do budúcnosti, povedal v Poľsku Emmanuel Macron. Aký to obrat? Však ako to budú popisovať takí ako Pataj a ďalší? Na to si počkáme. Čo sa deje v Amerike, popísala Teresa Spencerová.
Trump predniesol prejav o stave únie, svoj tretí vo funkcii a posledný počas prvého mandátu. Vyhol sa v ňom téme impeachmentu, ktorý by mal dnes vyvrcholiť záverečným hlasovaním. Nevtipkoval ani na tému úplne chaotických demokratických primárok v Iowe. Namiesto toho sa predvolebne sústredil skôr na ekonomický rozvoj Spojených štátov v posledných troch rokoch, pochválil nové obchodné dohody s Čínou alebo s Kanadou a Mexikom, nekritizoval ani žiadneho zo svojich demokratických protikandidátov pre voľby, zdôraznil však, že nedopustí socialistickému prevzatiu systému zdravotnej starostlivosti. Odmietol migráciu s tým, že Amerika musí byť krajinou občanov dodržiavajúcich zákon a nie vyvádzajúcich votrelcov. V zahraničnej politike položil dôraz na Latinskú Ameriku, pričom si v prejave spomenul na už zabudnutého venezuelského Guaidóa a okrem Venezuely skritizoval tiež Kubu a Nikaragu, ako inak. Inak, prevládala nie príliš agresívna atmosféra pri tom prejave, bez nejakých zásadných prekvapení, nie to ešte, že by povedal niečo revolučné, prevládali domáce témy, ktoré americké voľby už tradične rozhodujú. Prejav o stave únie navyše Trump prednášal vo chvíli, keď mu prieskumy verejnej mienky dávajú podporu 49% voličov, čo je jeho najvyššia popularita vôbec. Nenávisť ale bola cítiť, pretože šéfka snemovne Nancy Pelosiová, jedna z hlavných iniciátorov impeachmentu, ponúkla na začiatku Trumpovi ruku a ten ju odmietol. A práve ona po prejave text Trumpovho vystúpenia ostentatívne roztrhla. A to ju okrem trapasu v Iowe ešte čaká ďalšie poníženie v podobe konca impeachmentu, v ktorom všetky demokratické dymiace zbrane strieľali o 106, ale slepými. A mám tu aj IT okienko. Výskumníci z Google vyvinuli novú umelú inteligenciu, aká tu ešte nebola. Dokáže konverzovať ako človek, nerozhodí ju otázka na akúkoľvek tému a na rozdiel od súčasných chatbotov po pár riadkoch nezabúda kontext diskusie. Dal by som si pozor, s kým chatujete, páni politici. Už to nebude žužová, už to bude nová umelá inteligencia od Google, tak si dáva dajte pozor, s kým si budete vymieňať intimné fotografie. Možno by sa potom rovno objavili práve v ponuke tohto gigantu. A pri Google ešte zostaneme. Google čelí v Európskej únii vyšetrovaniu pre údaje o polohe užívateľov. Cieľom je zistiť, či má Google právny základ pre spracovávanie týchto údajov a či spĺňa požiadavky na transparentnosť v rámci pravidiel GDPR. To by ma zaujímalo, ako to dopadne. No a ešte jedna zaujímavosť. Tuto od našich susedov zo západu, z Českej republiky. Archeológovia našli pri Pardubiciach najstaršiu drevenú studňu na svete, datujú do roku 5256 až 5255 pred našim letopočtom. Vedcov prekvapila vyspelá technológia pravekej drevenej štruktúry. Áno, určite nebehali len tak s kijakom a nemlátili sa medzi sebou. Čo? Predpoveď počasia. Žiaľ, aj na dnes platí výstraha v mnohých častiach Slovenska pred silným vetrom, v horských oblastiach aj najvyššia 3. stupňa, povodne zase vážnejšie hrozia v okresoch Prievidza, Bánovce, Topolčany, Skalica. Nižšia výstraha platí pre Martin, Partizánske, Michalovce a Košice okolie, píše SHMU. No a mapka nám prezradí, aké počasie práve teraz v tejto chvíli. Áno, svieti to tu na červeno, že úplná hrúza. Veď včera fučalo veľmi pekne, ale teraz slnko síce fučí, ale slnko aj na západe, hlavne na západe. Bratislava oblačno 4,5, 3,5 Kuchyňa, 3,5 stupňa Piešťany, samozrejme nad nulou, polooblačno Nitra 4 stupne, 3,5 Hurbanovo, takmer jasno, 5 stupňov Dudince, 3 stupne Hrási Prievidza, dážď so snehom Žilina letisko 2 stupne, sneženie Liesek minus 1, 5 stupňov hlási Sliač, takisto Lučenec, ale mrznúca hmla na Chopku tam je až minus 10, sneženie a 1 stupeň nad nulou hlási Poprad, pol stupňa pod nulou Telgárd, snehová prehánka a východ zahalený mrakmi, ale bez rážok, 2 stupne Prešov, 3 stupne Košice, 4 stupne Trebišov, 3 stupne Kamenica nad Cirochou a 2 Stropkov. No a to počasie na dnes je predpovedané takéto. Spočiatku prevažne veľká oblačnosť a miestami najmä na severe snehové prehánky, v nižších polohách aj dážď so snehom alebo dážď, v priebehu dňa postupne ustávanie z rážok a zmenšovanie oblačnosti, ale bude zase veterno, v horských oblastiach miestami snehové jazyky a závie. Najvyššia denná teplota minus 2 až 3 v južnej polovici západného a na juhu stredného Slovenska aj 7 môže byť. Teplota na horách vo výške 1500 metrov z rána okolo minus 6, do večera ochladenie na minus 11. No a fúkať bude prevažne severný vietor rýchlosťou 20 až 45 km za hodinu, ojedinele najmä na juhovýchode a juhozápade okolo 50 km za hodinu a v nárazoch až 60 až 95, takže ešte stále pomerne veterno. Na horách silná výchrica, vo vysokých polohách
prechodne orkán. Či to prinesie ochladenie, to sa dozvieme v najbližších dňoch. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Zopakujme si akčnú peťku, ktorá platí pre tento týždeň. Hlasovať môžete do pondelka do 12.00 za tieto výroky našich politikov a verejne činných osôb a v útorok krátko po agentúrkach sa dozviete, ako ste svojimi hlasmi zostavili túto našu hitparádu a budeme telefonovať aj jednému z vás, ktorý bude odmenený vecnými darmi od Rádia Infovojna. No, ako sa zapojiť do hlasovania? Stačí poslať mail na adresu ap@infovojna.sk do predmetu číslo zvuku a do správy aspoň telefónne číslo a krstné meno, aby sme vedeli, komu budeme telefonovať. No, toľko na úvod, teraz tých 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Opäť perličky. Debata nedelná medzi Matovičom a Kotlebom. Zvuk číslo 1. Ale máte tam Magorov IQ 40 a keď takýchto ľudí potom provokujete z druhej strany, IQ 40, IQ šimpanza, IQ 40, IQ šimpanza, zareaguje tým, že hodí kamen. Ale čas vašich voličov sú naozaj náckovia, ktorí sa fotia pred trkadlom. Ale vy nemôžete akýchkoľvek ľudí porovnávať s opicami. Fakt, to si vyprosím. Pán Matovič. Zase zavádzate, už si neberte toľko do úst našich voličov, ktorých ste len celkom pred chvíľkou nazvali opicami. Nie. Takže prosím vás, kľud. Takže prosím vás, kľud. Zvuk číslo 2. Andrej Kiska si to poisťuje, tak ministrom vnútra asi nebude. Premiérom tiež nie, ale Vajdom by mohol byť. Možno nasľuboval bezúročné pôžičky, kto ho vie. Zvuk číslo 3. Sme zvyknutí na sľuby našich politikov. Čo nám slovenský politik sľúbi, to vám naozaj nikto nedá. Mnohokrát aj od Fica sme počuli, že v roku 2014 už ja nebudem v politike. Tak aj Hlina s Bugárom takto sľubujú. Kto ho vie, čo bude po voľbách? Ak sa strany Most, Híd a KDH nedostanú do parlamentu, vzdáte sa postu predsedu strany, po prípade odchod z politiky. Pán Bugár. No určite sa zdám postu. Určite, samozrejme. No samozrejme. Zvuk číslo 3, to bol Hlina s Bugárom, ale máme tu štvorku. Ak si ešte stále niekto myslí, že médiá mainstreamové sú absolútne nezávislé, tak pán Haščák, ktorý bol pred súdom, takto hovoril, prečo Penta vstúpila do médií a teda akú pozíciu zaujíma. No samozrejme, aj nejaký etický kódex v tých firmách, ktoré vlastní, tak platí a budú písať tak, ako teda zmýšľa majiteľ, nie? Ja osobne sa pokladám a aj moji partneri v rámci Penty sa pokladáme za predstaviteľov myšlienkového prúdu, ktorý by sa dal voľne nazvať liberálny kapitalizmus. A tieto hodnoty, ktoré súvisia s liberálnym kapitalizmom, chceme podporovať a oni po našom vstupe do médií opäť ten materiál je verejne dostupný. Sme tieto hodnoty aj komunikovali aj na vydavateľa, aj na jednotlivé redakcie. Sú obsiahnuté a sú súčasťou etického kódexu nášho vydavateľa a všetkých našich redakcií. Ja som to nepovedal, až tak povedal. No ako to bude vyzerať, keď tá liberálna demokracia a tieto hodnoty prevezmu aj naši vlády, tak to mám taký typický príklad. David Straka a jeho kritické myslenie. Čerpali sme z médií, že nám prišlo také, že sme sa akože kriticky rozmýšľali a prišlo na to, že toto je celkom veľká blbosť, čo sa tu deje. Kriticky rozmýšľali a prišli na to, ako to je. Zvuk číslo 1 Matovič s Kotlebom, 2 Kiska, 3 Hlina Bugár, 4 Haščák, 5 Straka. Hlasovať do pondelka do 12.00, v útorok krátko po 9.00 sa dozvieme, ako ste hlasovali a budeme telefonovať jednému z vás. Toľko úvod a akčná peťka, ktorá slúži, aby sme si pripomínali výroky našich verejne činných osôb, ale aj politikov. A niektoré zvuky sú staré aj 2 roky, nemusia byť 2 dni staré. Niektoré dokonca 20 rokov a mali sme tu už aj 70 rokov starý zvuk. Dovolte mi, drahí priatelia, aby som privítal hostia, ktorého vám najprv predstavím. Už bol v štúdiu juh zhruba pred pol rokom. Opäť sa tu objavil, pretože máme vážne témy, ako je majdanizácia predvolebnej kampane.
prezidentka diktátorkou a ďalšia sviečková manifestácia v Bratislave. Hosťom je, prezradím meno, pán Anton Selecký. Ale predstavme si ho troška bližšie. Narodil sa 17. júna 1950 v Trenčíne v rodine hudobného skladateľa. Tu v roku 69 maturoval na stavebnej priemyslovke. Po neúspešnom uchádzaní sa o prijatie na VŠMU odbor scenaristika študoval niekoľko rokov na PFUK, odbor základná geológia. Venoval sa tvorbe a pracoval ako asistent režie v STV a hranom filme Bratislava Koliba u režiséra Martina Holého. Mimochodom môj obľúbený. Je autorom scenárov, básni i beletrie. V roku 75 až 77 absolvoval vojenskú základnú službu. Rok založenia charty, jar 77, bol dôležitým momentom v jeho živote. Pri jeho návrate z vojny bol zabitý eštebákmi jeho kňaz priateľ v Bratislave Jaroslav Rusnák. Táto skutočnosť rozhodla o jeho disidentskej činnosti. Venoval sa dovozu, skladovaniu a distribúcii pašovanej náboženskej literatúry zo západu a od roku 79 po návšteve Antona Hlinku v Mníchove aj spravodajskej činnosti pre Rádio Slobodná Európa. V roku 79 až 80 prežil vyšetrovaciu väzbu v Prahe Ruzini a v Bratislavskom justičnom paláci. Odsúdený bol za pomoc pri úteku za hranice. V nasledujúcom období monitoroval prípady prenasledovania katolíckych aktivistov komunistickým režimom, na základe toho absolvoval niekoľko domových prehliadok, množstvo zatnutí a výsluchov. Od jesene 87 až do novembra 89 pôsobil v západných oznamovacích prostriedok, ako je Hlas Ameriky a Rádio Free Europe, a dokonca už verejne. V októbri 88 sa stal členom založeného hnutia za občiansku slobodu, ktoré až do novembra 89 otvorene pôsobilo proti režimu. Od augusta 89 až do prevratu bol trestne stíhaný v procese s tzv. Bratislavskou Peťkou spolu so svojimi slovenskými kolegami, členmi hnutia za občiansku slobodu a súdený za protištátnu činnosť. Prípad známy ako Bratislavská Peťka, pripomeňme si mená. Jan Černogurský, profesor Kusí, spisovateľka Hana Ponická, doktor Vladimír Maňák a práve Anton Selecký. Po prevrate pôsobil ako novinár na voľnej nohe v slovenskom denníku, ktorý krátko viedol ako šéf-redaktor. V roku 93 založil Mariánsky časopis a následne aj združenie Magnifikat. V roku 2000 vydal ako autor publikáciu Diaľnica do pekla. Doteraz režíroval niekoľko dokumentárnych filmov s mariánskou tematikou, ako Ohnisko mieru, Jediná nádej, Čas zabudnutia, Cesta na horu zvír. Jeho hlavnou činnosťou je práve publicistika. Pán Selecký, vítajte v štúdiu Juch opäť po krátkej prestávke polročnej. Pekné dobré ráno. Som vám vzal slova. Srdečne pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov Infovojny a prajem vám všetkým dobré ránko. No, my sme sa bavili aj, teda, keď ste tu boli naposledy na tú tému, pred 89. Boli ste disident, naháňali vás, domové prehliadky, zavretí ste boli, odsúdení ste boli. Pán Selecký, vtedy som sa vás pýtal v septembri, keď ste tu boli, že môžete mi porovnať to obdobie pred 89. Ako disident ste to zažili, hej? S dnešnou dobou. A vy ste mi vtedy povedali, pán moderátor, dneska je to 100-krát horšie. Zmenilo sa od septembra niečo? Tak začnem tým, že tá naša generácia má veľmi bohatý život, skutočne. Zažili sme 50. roky, potom Pražskú jar, to demokratické okienko, potom normalizáciu, potom ten dissent. No a sme sa prehúpli do tohto obdobia, ktoré voláme demokratické. Ale každý to vidí a každý to vie. A kto to môže porovnať, tak tým viac. Ja som keď počúval, že čo chystá Kiska, že tu proste bude robiť nejakú cenzúru, tak som si povedal, tak sme zase tam, kde sme boli. Žiaľ, táto demokratická doba, by som povedal v úvodzovkách, trvala trošku dlhšie ako Pražská jar, trvá až 30 rokov, ale zdá sa, že sme zase v takom zlomovom momente, kedy sa bude zase opäť rozhodovať o všetkom, o našej slobode, o našich vymoženostiach a občianskych právach. Hneď by som to premostil do ulic, také najnovšie poznatky, čo máme a udalosti, to je tá predvolebná kampaň súčasná. O nej sa bude vypraviť. Jasné, áno. Ona je vlastne, ani sa už nepodobá na predvolebnú kampaň. A takéto dramatické obdobie, ktoré zažívam teraz, teda osobne, môžem porovnať iba s voľbami v roku 1992, keď som bol šéf-redaktor Slovenského denníka. A to bolo tiež veľmi hektické obdobie.
V súčasnosti vidím veľké nebezpečenstvo hlavne v tom, že ten liberálny establishment, ako to tak nazvem, sa snaží preniesť zápas do ulic, čo je veľmi nebezpečné. Vrátim sa len k posledným udalostiam, bola to Levoča, myslím, a Trnava, kde sa toto nebezpečenstvo veľmi ukázalo a kde vlastne, čo ma vlastne najviac tak zaskočilo, bolo, že polícia nezasiahla, čo nakoniec tam kritizovali organizátori mítingu. Prečo polícia nezasiahla? No, to je otázka skoro ako z Hamleta. Keď sa premostíme trošku dozadu, pár rokov do Kieva, určite si všetci pamätáme z rôznych videí a záznamov, ako berkuťáci, čo bola tá služba bezpečnostná, ako sa krčí v takých hrčiach a proste čaká, kedy kto do nej hodí nejaký molotovo koktejl, tehlu, alebo bude mlátiť s reťazami. Už to bolo veľmi divné a vtedy mi napadlo, hop, títo chlapci museli mať 100% rozkaz nezasahovať. Kto im dal ten rozkaz? A kto dal rozkaz, povedzme, nechrániť predvolebný meeting v Levoči? Čo sa stalo neskôr, povedzme, v tom Kieve, už to nestačilo, tak zrejme boli najatí ostreľovači, neviem, niekde z Gruzínska alebo odkiaľ, ktorí zo striech, perfektne krytí, samozrejme, ako iné, zastrelili demonstrantov a čím vlastne vyburcovali k nasledujúcim udalostiam a k tomu celému prevratu. Taká maličkosť, možno, že sa to nezdá na porovnanie nejaké adekvátne, ale keď som videl, ako nejaký mladíček trhá transparent progresívneho Slovenska, v Trnave to myslím bolo, áno, a bol zakrytý maskou, hneď mi napadlo to krytie. A kto sa tu kryje? Podľa mojich vedomostí tieto rúšky nosí Antifa. Súčinci Antify. Takže, ako a kto môže hneď proste imputovať prívržencom strany Kotlebovci, že to bol ich človek? No, ale to necháme na iných. Necháme na iných. A to bude vlastne témou našich rozhovorov, nášho dnešného rozhovoru. Včera vám poslucháč jeden upozornil dokonca, to len tak na okraj, ako poslal mi jedno video, a myslím si, že to bolo z Trnavy, kde pán Beblavý sa dohováral s policajtami, chodil od policajta k policajtovi. Ale čo bolo ešte zaujímavejšie, a keď pôjdete na nejaký meeting, skúste si to všimnúť a dajte vedieť, pohybovala sa v jeho blízkosti a komunikovala s policajtami aj s protestujúcimi dáma v svetlohnedom kabáte. A podľa môjho názoru teda slovenské občianstvo nemala. Podľa výzoru predpokladám, že to bola Číňanka. Kto ho vie, aký mala pas, či americký, či britský, neviem. Ale keď tam budete, skúste sa spýtať. Hosťom dnes štúdiu Juch, pán Anton Selecký, ktorý je očitým svedkom toho novembrového, nežného, zamatového prevratu. Koniec koncov, ako to videl on a jeho skúsenosti, to sa môžete dočítať aj v knihe, ktorú zakúpite u nás v obchode s názvom Kanál. A dozviete sa veci, ktoré vám rozhodne v mainstreamových médiách neponúknu. V závere dnešnej relácie, samozrejme, pán Selecký bude aj odpovedať na vaše otázky. Otázky môžete klásť už klasicky na mailovú adresu ranozavina@infovojna.sk a telefón na linka 0950 66 11 16. Ja len pripomeniem, čo bude našou dnešnou témou a o čom sa budeme baviť, práve o majdanizácii predvolebnej kampane prezidentka diktátorkou a ďalšia sviečková manifestácia v Bratislave. To sú naše dnešné témy s Antonom Seleckým. Pekné dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Karty sú už rozdané, spieva Modus. Zatiaľ nie sú. Karty sa budú rozdávať pravdepodobne až 1. marca. Teda keď zistíme, ako sme hlasovali vo voľbách. V každom prípade, každý z nás by si svoju občiansku povinnosť mal splniť a veľmi dobre by mal rozmýšľať nad tým, komu tie svoje hlasy dá. Pretože, a bavili sme sa pred malou chvíľkou o majdanizácii toho našeho priestoru s pánom Antonom Seleckým, ktorý je dnes hosťom v štúdiu. Oni vám to dokonca sami povedia, ako to bude vyzerať, keď voľby nedopadnú podľa ich predstav. Koniec koncov pán Kiska to povedal minulý rok. Teda to tak zatiaľ, ale keby Fica vystriedal Smere, Pellegrini, vedeli by ste si predstaviť spoluprácu so Smerom? Nie. Ani keby hrozila vláda Smeru s Kotlebom?
by sme my išli za Smerom, aby on nebol s Kotlebom? Nie. Takto radšej tu budeme robiť ďalšiu revolúciu na uliciach, ale to teda nie. Ďalšiu revolúciu budeme robiť radšej v uliciach. Mm-hmm. Ktorá bola tá prvá? Treba sa opýtať pána Kisku. A nie len to, dokonca celkom rozumne na pokoj zbraniam vyzýva aj Matovič, čo ma teda prekvapilo. Ja by som chcel naozaj vyzvať ľudí ako Kiska, Truban, Hlina a Beblavy, aby sa stiahli, aby miesto toho, čo robia po tých námestiach, si radšej robili mítingy a pozývali voličov Kotlebu a zaujímali sa o nich problémy. Občianska vojna nehrozí, ale keby sa napríklad Kotlebovci alebo vlastne sa dostalo do vlády, tak vtedy hrozia naozaj veľké veci. A to je znova tí ľudia, čoho sa boja. Prečo? Preto aj chodia na námestia protestovať, aby sa niečo takéto nestalo. Otázne teraz je, pána Trubana sme si mali možnosť vypočuť. Či sa boja ľudia, alebo či sa boja progresívci toho, ako dopadnú voľby. Pretože tie prieskumy im padali a padali, ešte sa vyviezli na tej vlne po prezidentských voľbách a v niektorých prieskumoch už mali ledva 7%, čo pri koalícii PS spolu znamená hranicu do parlamentu. Čiže keby mali 6,9, už sa do parlamentu nedostanú. A zdá sa, aspoň mne, a ja som laik, že táto panika pramení práve z toho, že im padajú preferencie, pretože programom nevedia osloviť. Mali sme možnosť počuť v agentúrkach, aké kraviny dokážu navymýšľať, že ideme, zrušíme dabingy v slovenskej televízii, že budeme len titulkovať napríklad. Alebo Kiska, čo má v programe, že budeme otvárať zákony ako jazykový zákon, alebo zákon o matici slovenskej a ideologické nánosy budeme z toho zotierať. O tom sa budeme baviť v útorok s pánom Smolcom, štatutárom matice slovenskej. Čiže ja mám, neviem, vy ste starší, skúsenejší, pán Selecký, povedzte mi, ako to vidíte vy. Ja to vidím takto. Percentá idú dole, nevedia osloviť ľudí svojim programom, pretože buď tým znôžkam hlúposti nerozumie, lebo tomu sa nedá rozumieť, alebo si tam našli veci, s ktorými sa nedá súhlasiť. Keď má niekto 5 pokope, nedá sa súhlasiť s ministerstvom pravdy, s kontrolou priestoru toho mediálneho a s ďalšími vecami. Však progresívci, s inklúziou a s inými vecami, s ktorými prichádzate. Pani Biháriová dokonca povedala, že manželstva rovnakých pohlaví, to bude prvé, čo dajú do parlamentu. Nie je to, že vy dôchodcovia nemáte čo jesť, alebo že nemáte na lieky, alebo že máte problémy zaplatiť. Nie, to ich neserie. No na to sa treba vykašľať. Toto je pre nich dôležité. Takže povedzte mi vy, pán Selecký, mýlim sa, alebo je pravda niekde inde? Vrátim sa ešte k tomu, čo sme povedali, že vlastne sme sa ocitli tam, kde pred 30 rokmi. Áno. Keď som počúval v tom spravodajskom bloku vyhlásenie alebo slova Andreja Danka, predsedu Slovenskej národnej rady o krviprelievaní, tak musím povedať, že mi naskočila husia koža a o tých nepokojoch v uliciach, to sa spovedal Kiska, taktiež. No, ale my sa k tej sviečkovi potom dostaneme, čo nám tiež pripomína tam tú dobu. Ono je jasné, že s tými preferenciami, čo padajú progresívcom a žaluďom, ako sa hovorí, že oni proste nechcú dopustiť, aby sa stalo niečo, čo predpokladajú, aj keď vedia podľa mňa, že to prehrali. Toto nie je nič nového, čo sľubujú, nie je to nič nového, pretože už sme tu mali gorilu protesty, mali sme tu vrátite na november protesty, mali sme tu za slušných ľudí, alebo za slušné Slovensko. Predtým to bolo ešte proti korupcii sa pokúdalo, a bolo, potom ano. Sa to pretransformovalo na slušné Slovensko, ktoré teraz brázdi ano. Republiku a presvieča ľudí, aby volili tých správnych. Zvláštne, že oni sami na to upozorňujú, že sa to môže stať, ako keby to plánovali. No dobre, ale k tomu sa vrátime. Ja ako novinár, spravodajca, veľmi rád chodím na akcie, ktoré monitorujem a ktoré mapujem, pretože nemám rád správy z druhej, tretej, piatej ruky, lebo tú atmosféru ma nikto nesprostredkuje, čo zažijete na vlastnej koži. Tak som chodil na všetky tieto, nie na všetky, ale na tie typy demonstrácií, čo boli, niekoľko som si ich prezrel. A musím povedať, že som videl, aj keď išlo o inú tému už, tých istých ľudí, čo ma veľmi zarazilo. Ďalšia vec. Keď som prišiel na demonstráciu za slušné Slovensko, teda tie prvé zhromaždenie na SNP, ja som zase chytil husiu kožu. Keď som si pozrel tú societu, ja som mal pocit, že okolo mňa stoja zombíci. S prepáčením, nikoho nechcem uraziť. Ale vždy som pochopil, že to je
tá časť obyvateľstva, alebo tá sociálna skupina, ktorá sa dá na toto nahovoriť, ktorá už proste buď nevie, čo so svojím životom, bude v koncoch, buď hľadá nejaké vybúrenie sa, alebo nejaké zúfale východiska. A týchto ľudí som tam videl. A čo je na tom nebezpečné, je to, že to je úžasné miesto na anonymnú rozbušku, ktorá môže spustiť nepredvídateľnú lavínu. Spomínam si na rok 2003, ja som vtedy točil pre Markízu, pre televíziu Markíza, nejaké dokumenty pre reláciu V tieni. To boli také kraťasy, 13-minútové. A raz sme natočili v Ilavskej väznici taký dokumentík o mladom väzňovi, čo zabil svojich rodičov, potom sa obrátil k viere a tak ďalej. Bolo to ináč zaujímavé. No a my sme tento dokument samozrejme museli autorizovať na riaditeľstve väzenskej justičnej stráže, na justičáku, no tak aby sme nenatočili tam nejaké bezpečnostné zariadenia. To bolo pochopiteľné. No ale pokiaľ to oni autorizovali, tak ja som sedel s jedným z toho vedenia, tak sme sa bavili o všeličom. Vtedy bolo Kosovo na programe. Tam tá UČK zúrila proste po zuby ozbrojená Američanmi. No, vtedy to bolo proste na programe a vtedy zasadal generálny štáb slovenskej armády a tento chlapík z toho vedenia mi povedal, že výstup z toho zasadené bol ten, že oni konštatovali, že Slovensko je na možné konflikty a tretie plochy ešte oveľa disponovanejšie ako Kosovo. Tak teraz si to premiestnite do reálu, že aké všetky tretie plochy tu môžu nastať? No je ich asi dosť veľa. Teraz sú to napríklad tieto voľby, ktoré prichádzajú. A hovoríme, stačí nejaká rozbuška a je to tu. Ja som to hovoril už dávno, dokonca po voľbách roku 2016 to vyťahli, neviem či v aktualitách, že Selecký tu straší občianskou vojnou. No samozrejme, že nikto také niečo nechce. Ale my musíme tieto avíza, ktorým zatiaľ nikto nechce veriť, alebo povie, že to je science fiction, brať vážne. Mal som jedno známeho Františkána, Slavko Barbariš v Medžugorje, a my sme tam chodili, keď bola tá vojna s pomocou humanitárnou. A ten povedal jednu múdru vetu, že vojna nezačína tankami v uliciach, začína v ľudskom srdci a začína v médiách. A toto je jeden nepretržitý proces, ktorý keď si nevšimneme a nestopneme to nejakým spôsobom, tak skončí to tými tankami, žiaľ. Spomenieme tú príhodu a myslím si, že to aj celkom zapasuje, ktorú ste opísali aj vo svojej knihe Kanál, kde sa išlo do Rumunska natáčať nepokoje. Áno, Rumunská revolúcia. Áno, Rumunská revolúcia a miestna realita áno. Bola kdesi úplne inde. Áno. Tomuto Rumunsku sa nevenuje veľká pozornosť tomu prevratu, čo tam bol. No, samozrejme, my sme boli takí nažavení v tom občianskom, teda akože v tom hnutí za občiansku slobodu a mnohí mi vytýkali, čo sa trepeš do Rumunska, veď tuto treba riešiť teraz Slovensko, no nie? Ale boli to také šialené správy o vraždách, o hekatombách mŕtvol. A videli sme v priamom prenose zavraždiť, teda zastreliť tých Čaušeskovcov. Tak sme išli s tým Petrom Štrelingerom, pozdravujem ťa, ak pozeráš. No išli sme ešte s jedným členom do toho Temešváru. Tam sme boli pripravení na všetko možné. Na krv, potoky krvi. Jedine, čo sme videli, boli nejaké kytičky tam na námestí pri Morovom stĺpe. A jednu jedinú strelu, čo v televízii donekonečna ukazovali, ja som ten výklad našiel. Tú jednu jedinú strelu v tom výklade z toho Temešváru. To som si povedal. Vtedy mi to ešte tak nejak nedochádzalo, ale som si povedal, toto niečo tu nesedí proste. Čo sa to vlastne v tom Rumunsku odohralo? Takže to zrejme čaká ešte na odhalenie kompetentných. Lebo, áno, aby sme vysvetlili, lebo tam boli zábery spravodajské, kopa mŕtvol tam bola, to hovoríte, ten prestrelený výklad, ale keď ste tam prišli, tak ste sa dozvedeli, že to bolo len urobené pre zábery kamier, že v podstate zosnulých z celého okolia naznášali na to námestie len, aby boli pekné zábery? Vyzerá to tak dokonca údajne, že zo širokého okolia Temešváru dovážali do Márnic
tie mŕtvoly, aby to potom natočili ako, ako obete tej sekuritate. Takže vidíme, že niekedy sa veci, alebo dosť často by som povedal, že veci nie sú také, aké sa zdajú. Že to vyzerá úplne inak. A ja, ale ja mám dôvod, prečo idem aj touto cestou, pán Selecký. Vy ste novinár. Vy ste si prežili aj ten 89. ten november. Videli ste tých, ktorých dnes oslavujú vo veľkom. Videli ste ich naživo. V tej knihe sa píšu neskutočné veci. O Dubčekovi napríklad. Alebo o Budajovi, ktorý stál pod pódium a rozhodoval, kto na pódium pôjde. Demokraticky samozrejme. Alebo kto na pódium. Stačí si prečítať, je to veľmi zaujímavé. Ale vaše video, ktoré ste urobili predčasom a popisovali ste udalosti, kedy ste ešte boli v Slovenskom denníku, tam ste hovorili o tom, že sa bojovalo vtedy proti Mečiarovi a materiály vám nosili rovno z britskej MI6. Že toto musíte vydať. Dobre si pamätám, hej? Áno, no tak MI6 bola taká, by som povedal, taká zahraničná pomoc, bol taký dohľad nad tým všetkým, ale to pracovalo na tom hlavne FBIS, samozrejme, vtedy bezpečnostná, federálna bezpečnostná informačná služba a hlavne branobezpečnostný výbor Slovenskej národnej rady, ktorý vtedy viedol František Javorský, bývalý disident. Tak oni pracovali na Mečiarovi non-stop, možno že deň na noc. Ale britská tajná služba britská dodávala tajná služba, materiály? Áno, ona myslím, že to možno až aj režírovala, alebo robila tomu také know-how, ale ten výstup, ten konečný výstup tej predvolebnej kampane bol z MI6. Proste to bol ten leták, ten plagát, ktorý mal zvrátiť predvolebnú kampaň. Zvrátiť, pretože vtedy KDH išlo nejako hore. No a si povedali, áno, dáme tomu Mečiarovi ráno z milosti, ktorá bola absolútne kontraproduktívna nakoniec. No ja som to usúdil, že to je proste podpásová záležitosť a že to je proste vyrobené v nejakom psychologickom labáku v Londýne, táto vec. Je, takže som to odmietol. No, no a viete, kam mierim? No, prezraďte. Totižto tu máme také firmy, ktoré nie sú oligarchovia, ale gro svojich záujmov obchodných majú napríklad v Spojených štátoch amerických, kde dodávajú vládnym organizáciám svoje softvery. Vládnym. Čo to znamená, keď vláde? Mm-hmm. A dokonca aj na najväčšiu základňu do Kosova dodávajú bezpečnostné softvery. To znamená, že musia spolupracovať s vládou Spojených štátov amerických. Mm-hmm. Lebo vláda Spojených štátov amerických si samozrejme preverí tieto. Musíte spolupracovať. A tajné služby samé o sebe majú záujem na tom, aby neboli bezpečnostnou hrozbou. To znamená, že tá firma musí dokonale spolupracovať, či už zo CIA, NSA, ale tak aj také zadné dvierka by sa tam hodili. Povieme, že ESET je táto firma. A tá financuje kampaň nielen Progresívneho Slovenska, Kisku alebo Čaputovej, ale financuje aj túto kampaň. A v nie malých peniazoch. Nie ESET, ale majitelia ESETu. Majitelia ESETu, ktorí zarábajú na tomto peniažky, hej? Máme tu kopec mimovládnych organizácií, veď pán Demeš by vedel rozprávať, ako sa robia farebné revolúcie. Máme tu kopec mimovládnych organizácií, ktoré sú takisto financované zo zahraničia, z Kongresu Spojených štátov amerických, od nadácie Otvorenej spoločnosti. Sám Demeš vyhlásil, že bude vytláčať národ, vlasť a rodina, tieto pojmy z médií pred voľbami, lebo že vraj vyvolávajú nenávisť. A teraz sa vrátim späť do toho roku 1992. Myslíte, že opäť tu máme ľudí, ktorých brífuje nejaká, nepoviem konkrétne, nejaká tajná služba? Lebo o ruských tajných službách a o ruskej hrozbe sa tu hovorí. Ale o tej západnej sa nehovorí. Idem zle, alebo máte tiež to podozrenie? Tak nevenujem sa priamo tejto otázke nejako špeciálne, ale myslím si, že od tej doby, teda od roku 92, bol tento know-how mimoriadne rozvinutý. Určite. A možno, že je už aj v takom štádiu, o ktorom ani netušíme. To znamená, že udalosti u nás, teda na Slovensku, môžu byť doslova riadené. No. Už nehovorím, už mnohí mali podozrenia, tie naše prezidentské voľby, jedny, druhé a tak ďalej.
dokonca mám takú informáciu, že aj časť našej polície, možno, že už riadená rovno z Bruselu. To bolo treba ale dokazovať, hovorím, ale jednoznačne sa to ukazuje, že to tak bude, že to tak je. A zrejme budeme ešte svedkami takých udalostí a takých momentov, ktoré nám to presne preukážu. Mm-hmm. Lebo koniec koncov aj agentúra Arona Šaviva, veď Arona sme rozobrali do šroba, dá sa povedať, že teda bol v tajných službách izraelských, spolupracoval so súkromnou bezpečnostnou službou v Spojených štátoch amerických. Nikto sa tej témy nechytal z mainstreamových médií. Až nakoniec, teraz myslím si na jeseň, teda progresívci museli cuknúť a že vraj ustúpili od spolupráce s touto agentúrou, ale sľuby, hej, kto ho vie, ako to je. Čiže to podozrenie tu je, pretože ten človek bol naviazaný na tajné služby iných štátov. Preto sa, myslím si, že je legitímne sa pýtať, nahlas sa pýtať, že či náhodou, alebo sa zamýšľa nad tým, či náhodou opäť nie sme svedkami toho, že zahraničie ovplyvňuje verejnú mienku, či už cez médiá, ktoré mimochodom tiež sú v rukách tých, ktorých sú, cez médiá a cez mimovládne organizácie, tak, aby to niekomu vyhovovalo. Pretože rozbiť V4 sa im zdá najlepšie cez Slovensko. Áno, to určite je tento zámer. Tak si myslím, že to vlastne je vrabce na streche čvírikajú, že svet riadia nevlády, ale nadnárodné spoločnosti. Tak ja si myslím, že veľa týchto udalostí, alebo väčšina, čo sa deje, však zoberme si tú arabskú jar, Sýriu, Líbiu, že to sú všetko výsledky spravodajských služieb. Tieto udalosti a ich výsledky. Áno, a treba si aj všimnúť, že teda utečenci sa tlačia do Európy kvôli konfliktom nám vysvetľujú. Ale veď tie konflikty spôsobujú naši spojenci. Prečo sa naši predstaviteľ Lajčák, Čaputová nepostavia, nepovedia, už dosť, veď kvôli vám utekajú, veď vy vyvolávate tie konflikty, či už v Líbii, v Sýrii, v Iraku a v iných častiach sveta, kde máte samozrejme ekonomické... Nie, to sú naši spojenci, to je všetko v poriadku. A keď už sme pri tej prezidentke Čaputovej, taký podnadpis máme v tej našej téme, že prezidentka diktátorko, to fakt. Ja, no, dobrá téma. Ja som pred pár dňami išiel na víkend niekde na stredné Slovensko a to som si kúpil noviny ako do auta, tak jedný z novín, ja to kúpujem kvôli monitoringu, nie že by ma to bavilo, alebo že... Ale si to všetko prebehnem, no, tak som kúpil denník N. Ja tu takto nejak ukážem, že to bude vidieť. Áno, troška vyššie. Prezidentka, pozor na Kotlebu. Áno, vidím. Áno. Áno. Takže naša milá pani Zuzana Čaputová, doteraz sme Kotlebu ignorovali a on siaha na prvé miesto, teda pozor na Kotlebu. To je veľké priznanie, že siaha na prvé miesto, pretože pred voľbami 2016 Kotlebu zrážali niekde na 0, neviem koľko percent a teraz hovoria, že Kotleba asi vyhrá. Takže pozor na Kotlebu. To by som povedal, že to povedala, keby som prižmúril jedno oko a druhé na polovicu, tak si poviem, tak mohla to povedať ako civil. Ale je tu ďalšia vážna vec a to, že naša prezidentka, teda pani Zuzana Čaputová, odmietla informovať Brusel vlastne o vôli slovenského národa, pretože Národná rada Slovenskej republiky na dvakrát odmietla tú kauzu, bych to tak nazval, istanbulského dohovoru. A nakoniec ešte na toto ešte taká čerešnička na torte vyhlásila, nebudem to možno presne citovať, ale niečo v tom zmysle, že urobím všetko preto, aby strana Kotleba Lesena sa nebola vo vláde. To znamená, že podľa mňa sa týmto pádom Zuzana Čaputová presunula na pozíciu diktátora. Pretože ona, ktorá zastupuje všetkých na celom Slovensku a má záujem, alebo mala by mať záujem a mala by dohliadať na demokraciu a na jej výkonné proste orgány a aby toto všetko fungovalo, vyhlási vlastne tejto demokracii vojnu. A chcem na to ešte povedať, že ja ako, keď sme spomínali to hnutie za občiansku slobodu, že tam sme podpisovali ten manifest Demokracia pre všetkých. Ja ho tu nemám, je to dosť obsiahlý materiál, ale základná myšlienka bolo
bola skutočne demokracia pre všetkých občanov a bez nejakého kategorizovania samozrejme. Tak ja ako člen tohto hnutia za občiansku slobodu musím skutočne toto povedať, že bohužiaľ naša prezidentka sa dala na cestu potlačenia občianskych slobôd. Už nehovorím o Trubanovi a billboardoch, poďme do nich, čo podľa mňa podnecuje k občianskej nenávisti nepokojom, presne k tým, pred ktorými oni varujú. To znamená, že zase zlodej kričí, chyťte zlodeja. Takže ešte sa vrátim k tomu istanbulskému dohovoru, pretože ľudia to proste moc ani nesledovali, možno ani nemajú čas na to. Ale s takým malým vrátením sa dozadu už Zuzana Čaputová dala najavo, na ktorej strane barikády stojí. A to je, to sa musíme vrátiť do februára 2019. Vtedy sa v kostoloch čítala výzva, proste to odklepli všetky cirkvi, samozrejme bola to oficiálne stanovisko. Čítala sa výzva. My, predstavitelia kresťanských cirkví, obraciame sa týmto vyhlásením na všetkých občanov Slovenskej republiky a verejných predstaviteľov, aby sme potvrdili, že podporujeme úsilie o efektívne riešenie problému domáceho násilia. Ale zároveň vyhlasujeme, že viaceré tézy, ktoré v tejto súvislosti ponúka tzv. Istanbulský dohovor, považujeme za tieto prejavy genderovej ideológie. Z tohto dôvodu sa obracieme na vládu Slovenskej republiky, aby stiahla podpis Slovenska pod týmto dohovorom. 25. február 2019. O deň na to, o necelý maličký deň na to, zase zareagovali tzv. Osobnosti, my ich čítame už vo všetkých tých vyhláseniach, tieto osobnosti, ktoré sa nejak tak veľmi taký, prezentujú. Oni už asi aj majú taký automatický podpis. Čak, keď niečo bude, to podpíšte za mňa, že hlásim sa k tomu. To je jedno, čo ale hlásim. Áno. Tieto osobnosti, medzi ktorými samozrejme bola väčšina liberálov, a medzi nimi aj pani naša Zuzana Čaputová, ktorá podpísala stanovisko proti tomuto listu cirkvi. A teda jasne sa vtedy vyslovila, aký je jej názor. Dobre, bola vtedy civilný občan, mala na to právo, lenže teraz je prezidentka všetkých, to znamená, že buď pani prezidentka nevie, čo robí, alebo by ju mala pred prezidentským palácom čakať nakaz putami. Alebo veľmi dobre vie, čo robí a prospech, koho to robí. Veď treba si povedať, že toto nebolo len čo sa týka Kotlebu. Toto bolo aj čo sa týka mimovládnych organizácií. Ak príde nejaký zákon, ktorý bude obmedzovať činnosť mimovládnych organizácií na Slovensku, tak budem zásadne proti tomu. To znamená, čo povedal. Ona vždy povie, čo bude robiť. Keď príde, čo aj po voľbách, zákon, taký, aký platí v Spojených štátoch amerických, v Izraeli, ale aj v Rusku, teda zákon fara, teda že obmedzenie, že tá mimovládka sa musí označiť ako zahraničný agent na základe toho, že zo zahraničia dostáva peniaze. A 150 poslancov zahlasuje za tento zákon, tak ona ho bude vetovať stoj, čo stoj. Áno. Zase, že to je jasné. Ešte sa vrátim, to súvisí s tou myšlenkou riadenia cudzými štátnymi, teda cudzými službami, cudzými servisami na našom území. Keď si pamätáme, keď nastúpil Kiska, človek to tak pozoruje a vidí, že ako sa tí ľudia chovajú, čo teraz povie, prvé slova a tak ďalej, tak nevedel, kam sa má pozerať. Skutočne nevedel, kam sa má pozerať. Prešlo pár týždňov, Kiska už začal robiť ramená, išiel namosúrený k tomu pultu a už úplne iné slova proste z jeho splynuli. Takisto aj pani Čaputová, no tak nasadzovala masku dobráka, tvárila sa ako proste bojujem proti zlu a tak ďalej. A teraz sa pozrite na jej tvár po roku. Proste namosúrená, už vyškolená svojim poradným orgánom, svojim poradným zborom. To znamená, že aj za Kiskom, aj za Čaputovou je proste zbor, ja to tak nazvem, ktorý vlastne diktuje tomu predstavom, čo má robiť, ako sa má postaviť k situácii. Ale veď, pamätáte si, pán Selecký, ten vtip, že, že prezident napísal prejav, a teda, pardon,
prezident napísal prejav a Kiska sa zapotil, kým ho prečítal. No. Sa narážalo na pána. No, ja by som akože na ich osoby, proste sú to ľudia, ktorí majú svoje chyby, možno sa dostali do situácie, v ktorej ani nechceli byť, ale žiaľ, je mi ľúto, sú to prezidenti, máme tu prezidentku, ktorá si musí uvedomiť, čo tá funkcia obnáša. A ak si to neuvedomuje, tak je zrelá na odvolanie. Veď koniec koncov prezident by mal byť, a to sľuboval aj Kiska, keď nastupovala aj Čaputová, že budem prezidentom pre všetkých ľudí, bez ohľadu na to, ano, koho prívržencami sú. A takto by sa mal naozaj prezident správať. To znamená, že prezident by mal byť práve ten, ktorý umierňuje to napätie v spoločnosti. Že prezident je práve ten, ktorý si posadí obi dve strany. Ľudia, neblbnite, skúste nájsť nejakú dohodu, takto to ďalej nejde. Toto by mal robiť prezident. Namiesto toho sa prezidentka, a to priznávajú aj niektoré mainstreamové médiá, sa otvorene stavia na stranu progresívneho Slovenska, odkiaľ zišla. To je gesto, ktoré urobila, samozrejme, kaviaren tlieskala, sa išli zblázniť, že odišla z postu podpredsedníčky progresívneho Slovenska, lebo teda už je prezidentka a chce byť nadstranickou prezidentkou. Tak to bolo. Keď sme o tom hovorili, že to je prázdne gesto, ktoré je len pre určitú časť publika, tak sme boli za hlupákov. Dnes v priamom prenose sa hlási k progresívnemu Slovensku už len tými svojimi vyjadreniami a vyhláseniami. Áno. A naši občania, teda hlavne voliči, by si mali uvedomiť, že sa tu s nimi hrá jedna veľká hra. A skutočne by mali zodpovedne, nie vzhľadom na seba, ale vzhľadom k svojim deckám, lebo nevieme, čo príde a v čom budú žiť. Aby si uvedomili, že není to veľa ísť do tej volebnej miestnosti a hodiť tam ten správny lístok. To není veľa. Žiadne vodné dielo ich nečaká, žiadny obušok, žiadne zatýkanie. Ale ak toto nespravíme dnes, tak na budúce možno už budeme sedieť doma a budeme rozmýšľať, prečo som vtedy nešiel voliť tých správnych ľudí. A potom sa nás možno vnúci opýtajú, dedo, čo si robil preto, aby to takto nebolo? Však áno. Dáme si krátku prestávku, pretože ešte máme ďalšie témy, ktoré máme rozobrať s pánom Antonom Seleckým, ktorý je tu v štúdiu. Ja len pripomínam, že ak sa chcete dozvedieť niečo zo zákulisia novembra 89, ale aj zo života pána Seleckého, tak k dispozícii je vám kniha, ktorú nájdete u nás v obchode s názvom Kanál. Naozaj výživné informácie. A pre tých z vás, ktorí si ešte stále myslíte, že novembrová bola revolúcia, že bola Zamatová, tak zdá sa, že sa si poopravíte nielen názor na tie udalosti, ktoré vtedy prebehli, ale aj na protagonistov novembra 89, ktorí sa doteraz hrejú v svetle reflektorov. Dáme priestor zahraničným agentom a po prestávke sa vrátime späť a budeme niečo hovoriť o ďalšej sviečkovej v Bratislave. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko, sme späť. Hosťom v štúdiu Juch je dnes pán Anton Selecký, ktorého už asi netreba bližšie predstavovať. Člen Bratislavskej peťky, kresťanský aktivista, novinár, človek, ktorý si zažil aj 50. roky, ktorý si zažil aj tie roky 80. Mnohokrát u neho policajti klopali na dvere, robili sa prehliadky. Zažil november 89, zažil 90. roky, o ktorých dnes mnohí hovoria, že to boli práve tie najslobodnejšie roky, kedy si každý naozaj mohol povedať, čo chcel a nikto ho nenálepkoval nejakými výrazmi ako fašista, xenofób a podobne. Čiže so svojimi, tie jeho osobné skúsenosti naozaj nikto nemôže popierať a hovoriť, že nie, to nie je pravda, čo hovorí tento pán. On si to totiž to zažil a bol priamým svedkom mnohých udalostí, ktoré sa odohrali v našom priestore. Pán Selecký, my tu máme ešte jednu tému, a tak samozrejme tých tém sa popri tom rozoberie viacej, ale včera, keď sme spolu telefonovali, tak ste mi povedali, že Adrián, dajte tam aj ďalšia sviečková manifestácia v Bratislave. Jednu sme tu už mali v roku 1988, ktorá bola rozohnaná vodnými dielami, kde ľudia tichým protestom
nekričali, neboli vulgárni, neboli agresívni, kde len stáli so svičkami v rukách, aby teda ukázali, že chcú náboženskú slobodu. Prečo ďalšia sviečková manifestácia? Hneď sa k tomu dostanem, len by som sa ešte na chvíľočku vrátil k prezidentke. A súvisí to aj so sviečkou, pretože sú tu dve zaujímavé postavy, teda, ktoré som si tak nejako spojil, a to je František Mikloško a Zuzana Čaputová. No pre niekoho nespojiteľné. Ale prečo? Prečo? Ja sa nad týmto Ferom Mikloškom dosť dlho zamýšľam a neviem, prečo koná tak, ako koná, ale fakty sú tu také, že on prevzal cenu od, no, štátnu cenu od prezidentky Zuzany Čaputovej. Keď si to trošku vrátim dozadu, tak Fero Mikloško na podne liberálov, Hríba, Zajaca a ostatných vstúpil do prezidentskej kampane. Najprv mi to pripadalo také divné, ale potom som si to vysvetlil tak, že Fero Mikloško mal stiahnuť percentá národným kandidátom. Čo sa stalo? Fero Mikloško získal asi 6%, to bolo? 6. No. Mm-hmm. To znamená, že dosť veľa. A myslím si, že aj toto pomohlo Zuzane Čaputovej k prezidentskému kreslu. A je to môj osobný názor, nech si každý myslí, čo chce, ale že tá štátna cena bola nie za jeho disidentskú činnosť, za to, že pomohol do kresla. Ale tak to je tak. Aj teraz verejne vyhlasuje, že on bude voliť Kisku. Áno, no to je ďalšia vec. On dokonca nepriamo, keďže povedal, že Ševčovič nie, tak automaticky to znelo, že Čaputová áno. Dobre, to máme tie prezidentské záležitosti. Tak poďme teraz tej sviečkovej. Keď si porovnám tieto dve obdobia, ten 88. rok a tento, je tu taká veľká analogia, pretože v tom 88. roku, hlavne po tom velehradskom mítingu, ktorý vyznel jednoznačne protištátne, ak to tak povieme, a kto nevie, tak na Velehrade 1985 prišiel vatikánsky sekretár Casaroli a boli tam oslavy úmrtia svätého Metoda. A bola z toho veľká show, pretože pozvali tam rakúsku televíziu, vystupovali tam vládni činitelia a navyše, a to bolo rozhodujúce, tam bolo 200 000 opozičných hrdiel, ktorí vykričali vládu, skandovali, chceme pápeža, chceme slobodu a tak ďalej. No tak po tomto Velehrade 3 roky na to prišiel rok 1988. Čo sa vtedy dialo? No, vláda Československej socialistickej republiky vo veľkom rokovala s Vatikánom o obsadení prázdnych biskupských stolcov. Bola to skutočne veľká téma. Vatikán trval na svojom, československá vláda nechcela ustúpiť a tak ďalej. A vtedy vznikla taká petícia. Začal ju pán Augustín Navrátil, volala sa to petícia moravských katolíkov. No a jedným z bodov, teda jedným z hlavných bodov tejto petície bolo práve obsadenie biskupských stolcov, ale ľuďmi nie dosadenými štátom. No táto petícia bola veľká, myslím, že niekoľko 100 000 ľudí, za 100 000 podpisov, a vyše 500 000 to bolo, tak. A práve vtedy, keď prišla táto petícia, prišla do toho sviečková manifestácia. Teda bolo to veľmi aktuálne, pretože tá sviečková manifestácia už zahrňala aj občiansku slobodu, okrem tej náboženskej. Teda mala veľmi široký záber a dá sa povedať, že to bola politická akcia, nielen náboženská. Nie, takže keď si to premostím do súčasnosti, tak namiesto rokovania s Vatikánom o obsadení biskupských stolcov tu máme na stole istanbulský dohovor, trošku v opačnom garde, lebo teraz sa Slovensko bráni a zvonku je nátlak. Vtedy bol znútra nátlak a Vatikán proste sa bránil a chcel svoje docieliť. Takže tieto dva momenty sa tu nejako stretávajú a dokonca aj niektoré, samozrejme v takých iných farbách, tie okolnosti, vtedy proste nepremávali vlaky, zrazu autobusy meškali, ľudia nedostávali dovolenky, aktivistov zatýkali. Ja si pamätám, to sme sa vtedy čudovali a to sme hneď vedeli doma,
že sa niečo deje, lebo v pracovný deň o 17. aby išla Angelika v telke. No to bolo snad jediný krát za celú dobu, takže sme sa čudovali. A to sme hneď doma vedeli, že niečo sa zrejme deje. Áno, to bol ten cukrík, tá Angelika, ktoré hodili občanov. Ktorý... Aby ostali doma. Áno, áno, Býv prišiel na Hviezdoslavom námestí. Takže toto je taká zaujímavá paralela. Akurát okrem Fera Mikloška, ktorý teda sa vyvíjal tak, ako sa vyvíjal, ako to sme hovorili, máme tu Maroša Kufu, kňaza, ktorý skutočne dám za neho aj ruku do ohňa, ja ho poznám 30 rokov, ktorý je čistý, ktorý je skutočne, ako sa hovorí, pravoverný, zapálený a nebojí sa, čo je veľká devíza v súčasnosti. Ten Marián Kufa sa nebojí. A toto sa vás opýtam. A prečo nezaznieva hlasnejší hlas cirkvi? A teraz, to je jedno, či katolíckej, ale aj ďalších cirkví na Slovensku, pretože tento hlas by mal zaznievať pri tejto téme. Prečo počujeme len Mariana Kufu, ktorý odvážne teda ide do toho, objavuje sa aj v parlamente, prichádza do parlamentu pri takýchto rozhodnutiach? Prečo je cirkev ticho? Alebo aspoň ja mám ten dojem, nechodím, nenaštevujem kostol, ale v tom verejnom priestore by som očakával, že cirkev budem počuť viac. No, trošku by som vás poopravil, je ticho slovenská cirkevná hierarchia. Cirkev to sú všetci. To sú aj tí drobní veriaci dole niekde v kostoloch. Takže táto hierarchia je ticho, ale zase tu máme paralelu s tým 88. rokom. Čo sme mali vtedy? Pacem i Teris, to znamená, že to bola organizácia, pokoj na zemi sa to ináč tak volalo, v tom preklade poviem, ale bola to organizácia duchovných, ktorí kolaborovali so štátnou mocou. To znamená, že proste buď priamo so štátnou bezpečnosťou, boli mnohí aj takí, ale proste dodávali informácie, proste tlmili nejaký potenciálny náraz aktivít z dola a podobne. A keď si pozrieme, ako sa zachovala táto organizácia Pacem in Terris a jej predstavitelia voči Sviečkovej, tak to bola úplne jasná, transparentná kolaborácia, ktorej výstupom bol televízny prejav bývalého dekana Bratislavy Štefana Záreckého, ktorý vyslovene nazval proste túto akciu diverznou, proste nejakí odpadlíci od cirkvi, že to organizuje tak ďalej, s cieľom zdiskreditovať cirkev. Samozrejme, ostatní boli tiež ticho, ale mali sme tu už dve strany. To znamená, že to Pacem in Terris, ako cirkevná časť, teda hierarchia kolaborujúca, a potom tá druhá, ktorá bola väčšinou ticho, ale časť sa z nich prejavila práve na tej sviečkovej manifestácii. Čo máme tu dnes, tak to je toho Mariana Kufu, ľudí, ktorí sú samozrejme aktívni, mnohí, pretože Marián Kufa chodí už 3 roky. 3 roky po Slovensku a organizujete pochody pod názvom Zastavme zlo z Istanbulu. Ja som, akože sledujem to samozrejme, aby som nikomu neublížil, ale nejaký transparentný prejav súhry alebo ústretovosti som nezaznamenal. Akurát teraz nedávno dvoja biskupy sa ozvali, že proste cirkev by sa nemala miešať do politiky a tak ďalej. Áno. Čo je reč bývalých komunistov? No, ja to tu mám, ako bolo to zverejnené aj u nás na stránke 16. novembra. Citujem, dvaja biskupy, arcibiskup Zvolenský a biskup Sečka, vydali stanovisko, v ktorom vyzvali kňazov a klerikov, aby sa politicky neangažovali. Vyslovene v stanovisku uviedli otca Mariana Kufu, ktorého brat Štefan Kufa je na čele politickej strany Kresťanská demokracia, život a prosperita, Aliancia za Slovensko, ktorá ako jediná na Slovensku má v stanovách uvedené, že nevstúpi do žiadnej vlády, ktorá nezvýši ochranu počatého života. Angažovanie sa v politických stranách, hoci prostredníctvom druhých osôb, nie je primerané kňazskému stavu. Úlohou kňaza je byť otcom všetkých veriacich, nie vodcom tých, ktorí sa hlásia k určitej strane. Ak v spoločnosti vznikne presvedčenie, že niektorý z kňazov, aj keď z úzadia, ovláda politickú stranu, je nevyhnutné, aby všetky svoje aktivity v tomto smere bezodkladne ukončil. Toto stanovisko sa v aktuálnych okolnostiach týka otca Mariana Kufu, ale vo všeobecnosti aj každého klerika, ktorý by sa angažoval v činnosti alebo verejnej propagácii politických strán, uvádzajú v spoločnom liste bratislavský arcibiskup metropolita Zvolenský a spišský diecézny biskup Sečka.
ale dúfam, v žiadnej politickej strane nie je. To, že jeho brat je, to je druhá vec. Áno, áno. Ja si myslím, že to tiež nie je z ich hlav, že to proste dostali na stôl, aby to proste povedali a zariadili, lebo nič ďalšie nenasledovalo. Ale nechcem predbiehať udalosti, pretože ešte máme do tej sviečkovej pár dní. Hovorím už o sviečkovej, aj keď sviečky tam nebudú. Ešte máme pár dní. Kto vie, možno, že v nedeľu bude nejaký list. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Ale toto, je to spájanie cirkvi s politikou, veď to tu zaznievalo už za Bernoláka. Za Hlinku, Andreja Hlinku. To zaznievalo za nášho disentu. Nedovolíme pliesť náboženstvo s politikou. Ale to je proste len taká, také strašidlo na to, aby sa ľudia zlakli, že robia niečo nezákonné alebo niečo nedovolené. Ďalšie také premostenie s tou sviečkou je tu proste v spôsobe zastrašovania. Aj keď zase v iných farbách. No, spomenuli sme tam, vlaky nešli, zatýkania, Angelika, čo ja viem, čo všetko, len aby tam ľudia nešli. A potom tú hrubú brachiálnu moc na tom námestí, kedy proste sa ten socialistický štát alebo jeho moc predviedli v plnej kráse. No, čo tu máme dnes? Zase zastrašovanie, aj keď také soft, by som povedal, pretože zase pletiete náboženstvo s politikou, jasne ste to tam prečítali, ústami arcibiskupa Zvolenského a arcibiskupa Sečku. Ďalej, hrozba. Inklinovanie k extrémizmu a k fašizmu. Ďalší veľký strašiak na ľudí. To nevadí, že to nie je hrozba, akože my vás zavreme, my vás tam rozmlátime, alebo pošleme na vás vodné diela, ale ten efekt na ten národ môže byť presne taký istý. A toto si práve treba uvedomiť, že toto treba prekonať. Prečo? Veď je demokracia. Ja môžem ísť na to námestie. Prečo vtedy 3000 ľudí vedelo prísť? Na tú dobu teda to bola masa. Keď každý vedel, že to môže byť niečo nebezpečné. Každý vedel, že s režimom sa bude ťahať za prsty. Každý tam išiel s vedomím, že sa odtiaľ nemusí vôbec vrátiť. A teraz čo? No, tak máme tu, možno, že bude pekný slnečný deň, ako je dnes. Treba len prísť. A treba teda povedať, nielen v krčme, alebo doma, proste s rodine, alebo susedom, že o čo sa tu teraz hrá. Takže toto by som videl ako také veľké spojitosti. Preto dávam tomuto zhromaždeniu, modlitbovému, aspoň taký význam, ako bola tá sviečková manifestácia. Ja len pripomiem, že 11. februára pred prezidentským palácom o 12. hodine a bude tam aj Marián Kufa, myslím si, že prídu aj mnohí ďalší. Čo sa týka biskupa Zvolenského, keď už sme pri tých paralelách, hej, máme aj u nás na stránke, my máme dosť zaujímavých vecí na stránke. Ďakujem, Tomáš Hlavač veľmi rýchlo zareagoval. Pozri sa, aha, aj toto sme zverejnili. Podľa spisu UPN, teda Ústavu pamäti národa, bol Stanislav Zvolenský pod krycím menom Matuška dôverníkom ŠTB od 29. marca 83 do 21. augusta 85. Podľa zväzku spis registračné číslo 28209 obsahoval celkovo 28 strán, pričom strany 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 až 24 a 25 a 26 boli údajne dňa 7.12. aká náhoda 89 zničené. Ale boli naozaj zničené, alebo nimi ex-agenti ŠTB vydierajú predsedu KBS a používajú ho na boj proti reakčným kňazom, biskupom, laikom a katechétom. Stanislav Zvolenský podľa spisu ako dôverník ŠTB donášal nielen na reakčných kňazov, ale aj na dvoch arcibiskupov, monsignora Julisa Gabriša a monsignora Jana Sokola. Dostal príkaz od agentov, ex-agentov ŠTB na odstránenie reakčného kňaza, otca národa, Božieho muža a proroka oddaného Ježišovi Kristovi, pána Mariana Kufu. Podľa spisu UPN bol Stanislav Zvolenský dôverníkom ŠTB pod krycím menom Matuška. Dátum my už vieme. Registračné číslo 28209 ŠTB Galanta, kontrolný list archívneho zväzku A číslo 86650. Spolupráca bola ukončená v roku 1985. Podľa zoznamu uvedeného v spise sa na strane 13, 15, 16, 17, 18 zrejme nachádzali o údaje o monitorovanej osobe.
Jozef Kolpák, Rudolf Hudek, Jurák Dušan, Sokol Ján, Gábriš Julius, Zabák Ján, Heriban Ladislav, Haršáni Julius a Biroci Štefan. Tak, toto boli vraj ľudia, ktorých mal sledovať. Čiže je vydierateľný. Zdá sa, že áno. Ja, táto otázka je trošku širšia, pretože keď sa vrátim do toho novembra 89, nebudem to veľmi rozvádzať, ale aspoň tak bodové, tak na tej tribúne a v tom VPN bolo presne toľko všetkých eštebákov a komunistov, že to by sa človek čudoval. Na mraky. A nič sa nedialo, okrem Budaja, ktorého teda potrebovali nejako upratať. Tak ďalej. Zaujímavé, že všetci títo, povedzme v tom progresívnom tábore, alebo v tom liberálnom, zrazu hľadajú na cirkvi tieto škralupy, ktoré, ja by som ich nebral nejako tragicky, lebo v tej dobe veľa ľudí podľahlo. Cirkev bola špeciálne pod veľkým tlakom, lebo podľa štúdia, čo sme s môjim brachom pozerali, keď bol on v seminári, tak v 70. roku tretina bohoslovcov bola zaviazaná eštebe. Tretina. To je obrovské číslo. To znamená, že jedni tí chlapci chceli vyštudovať a druhí tam boli už poslaní priamo možno s nejakými výložkami. To je ťažko dneska posúdiť. Ale čo mi chýba, nemôžem hovoriť ani proti hierarchii, ani proti kňazom, pretože som členom tej istej cirkvi, ale chýba mi tu na nich taká sebareflexia, že prečo nenabrať odvahu, neprestúpiť pred nejakú kameru, pred nejakým mikrofónom, povedať, viete čo, áno, je to pravda. Bolo to preto a preto, robil som to, ja s tým nesúhlasím, ja to odmietam a prosím, zabudnite na to, ja už som dnes iný človek a idem robiť to, čo mám. Proste, a ukážem sa tak, ako Marian Kufa. Prečo ja mám byť vydierateľný a stále sedieť a báť sa, že niekto príde a povie mi, no tak, pán arcibiskup, teraz pôjdete s nami, alebo toto zajtra zverejníme. Takže ja si myslím, že každý má na to čas, kto mal nejaké zväzky z eštebe, nech to bolo z akýkoľvek dôvodov, má túto možnosť tej sebareflexie. Ja som za to, aby títo ľudia našli tú odvahu a urobili to. Pretože budú stále vydierateľní a to, čo od nich my ako veriaci čakáme, ktorí máme vlastne, to sú naše hlavy, by som povedal v úvodzovkách, a hlavne tí, ktorí čakajú na ich výroky ako na sväté písmo, tak tým sú povinní tú pravdu povedať a sú povinní ich viesť a takým smerom v rámci ich dobra, nie pre dobro štátu, pre dobro Zuzany Čaputovej alebo nejakého toho Trubana, pre dobro štátu, to znamená obyvateľstva. A toto obyvateľstvo a tento, tí ľudia, ktorí teda majú odvahu a chcú a vedia, kde je sever, tak verím, že všetci prídu na to námestie Mierové pre ten prezidentský palác a tam dajú jasne najavo, čo si o tom všetko myslia a čo chcú od tej našej vlády. Len dá sa očakávať, že opäť spomínaný Truban beblavý s tou pani v tom svetlohnedom kabáte a s tou úderkou. Ja by som to očakával, že sa tam objavia. No, ale tentokrát to je tiež určitá paralela so Sviečkovou, pretože tentokrát to nebude polícia, ktorá bude chcieť rozohnať a umlčať ten dav, ale niekto úplne iný. Áno. Kto vie, necháme sa prekvapiť. Ešte tak maličko by som sa vrátil k tomu splietaniu náboženstva s politikou. Keďže som bol svedkom mnohých odvážnych činov veriacich ľudí, ktorí proste nemali možnosť nič iné čakať ako basu. Že toto skutočne v tých dejinách robí svoje. A je na to veľa príkladov. Napríklad zoberieme si tie bitky proti Turkom za pontifikátu Pia 5. roku 1571. Rozdal rúžence, nechal celú Európu modliť sa a tak ďalej. Potom v roku 1683 tiež Ferdinand Habsburský dal každému svojmu pluku zástavu s panom Máriou a arcibiskup Selepčený im rozdal medailonky so 7 bolestnou panom Máriou. Sobieský, ktorému sa pripisuje víťazstvo pri Viedni, tak ten sa zastavil najprv v Čenstochovej a tam položil na oltár svoj kort a tak ďalej. A zasa zasvetil sa. No tak toto sú veci, ktoré si musíme z histórie jednoducho pripomenúť. Takisto v Rakúsku. 28. marca 1945. napochodovali sovietské vojska do Rakúska
tak ako do NDR, takisto ako do Bulharska, takisto ako do Polska. A Rakúšania nevedeli, čo s tým. Ale našiel sa tam jeden františkanský páter, Pavličko, ktorý 10 rokov robil také pochody ako Marian Kufa. 10 rokov ružencových pochodov a modlitieb. Až 15. mája, myslím, to bol ministerský predseda Figel, zaujímavé, že tiež Figel, po dohode so spojencami vyhlásil Rakúsko je slobodné. Potom tu mám ešte taký ďalší príklad. V 86. bol na Filipinách diktátor Marcos a vtedy tam prišlo k nejakému pokusu o vojenský puč. Časti armády, tí sa zavreli v nejakých kasárňach, Marcos poslal na nich armádu a vtedy tí v tých kasárňach zavolali filipínskemu kardinálovi, aby niečo urobil, pretože je po nich. No, kardinál cez Radio Veritas vyhlásil proste modlitbovú akciu. Dostal do ulic 2 milióny ľudí. 2 milióny ľudí s ružencom a tí sa modlili a proste vojaci to vzdali. Marcos ušiel do zahraničia. A ešte taký posledný, takú perličku poviem, že možno, že to není každému známe, ale v Prahe existuje dlhý boj o takú kultúrnu, duchovnú pamiatku a volá sa to Mariánsky stĺp. Už som počul aj o tom, áno. Mariánsky stĺp, proste je to taký horúci zemiak pre ten pražský magistrát. Ten vznikol, dal ho postaviť Ferdinand Habsburský, myslím, že 1648, ako vďačnosť za obranu Prahy pred švédskymi vojskami. To bolo v rámci 30-ročnej vojny. A potom milý stĺp stál storočia, až prišiel rok 1918 a začiatkom novembra nejakí radikáli proste si povedali, že toto je symbol Habsburskej monarchie, tak to zhodíme. A kto nám nevyliezol na pannu Máriu a nedali slučku na krk, naša mladá socialistka Milada Hovoráková. No, je to také zaujímavé, že práve tejto žene, ktorú síce zomrel jej vlastný systém, dala naša prezidentka Zuzana Čaputová slovenské štátne vyznamenanie, čo ja dodnes nad tým maturujem, že prečo. No ale ešte sa vrátim k tomu stĺpu. No dlhé roky to nešlo. Zaujímavé, že 23. januára tohto roku pražský magistrát odklepol návrat, teda znovu rekonštrukciu Mariánskeho stĺpu na Slovenskom námestí v Prahe. A zvláštne, že k tomu prispela svojim prejavom členka ústredného výboru komunistickej strany Čiech a Moravy, nejaká Marta Semelová. Po jej prejave proste sa prevážili váhy na stranu, že áno, Mariánsky stĺp tam bude. No, čo tým chcem povedať, že nie je to len tak, že ľudia tam chodia a budú tam mávať s ružencami. Proste je to veľká sila a ja si myslím, že aj preto štát, alebo či to boli komunisti, alebo liberáli, alebo kdokoľvek z tej druhej strany, proste z duše neznáša takúto aktivitu. Mne tiež osobne príslušník ešte na výsluchu po sviečke povedal, v kostoloch si robte, čo chcete, ale na ulici vás nechceme, tam nebudete. To znamená, že je to premostenie takého duchovno-politického zápasu, ktorý sa nedá od seba oddeliť a uvidíme, aký bude jeho výsledok 11. februára pred prezidentským palácom. Keď nebude žiadny, tak predpokladám, že to nebude prvé zhromaždenie, lebo predpokladám, že zmena ešte nenastane, že si ano. Budú trvať liberáli na svojom a hotovo a dosť. A možno, a teraz budem akože konšpirovať, nie že konšpirovať, ale to by som bol veľký optimista, možno si prezidentka zoberie príklad z toho Marcosa a utečie do zahraničia. No, tak to by bolo veľmi zaujímavé. Ale myslím si, že dôležité je prísť, lebo tak isto, ako k tým voľbám, dôležité je prísť. Tie kalkulácie, to je neuveriteľné, čo sa robí s tými prieskumami a kto všetko s kým a kto proti komu. Treba tam prísť, výsledok nechať tak. Takisto ako išli ľudia na tú sviečkovú v 88. Oni nevedeli, čo sa stane, ale prišli tam. A možno práve to spustilo niečo, čo vyústilo aj do toho novembra. Pán Selecký, dáme si krátku prestávku. Hodí sa. A potom sa vrhneme na otázky, ktoré prichádzajú mailom a nielen mailom
teda na mailovú adresu rano@infovojna.sk, ale pýtate sa ma aj inými kanálmi, ale aj telefónna linka bude oživená 095 066 11 16. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Pobavila ma jedna správa, ktorá teraz vyšla, že analýza ukázala, že v Spojených štátoch amerických ekonomický neoliberalizmus nebol prospešný ani v počiatočnej fáze a že jeho teoretické predpoklady sa nenaplnili. Teória vychádzala z presvedčenia, že vláda nie je dobrým hospodárom a treba nechať rozhodovanie na neviditeľnú ruku trhu. Dáta však túto teóriu usvedčujú z omylu. Neviem, páni liberáli, asi teraz zháňate nejakú zbraň. Hosťom štúdiu Juh je pán Anton Selecký a keďže sme sa bavili o tom, o Marianovi Kufovi, tak zrejme toho sa týkalo to, že Jožko píše, že uvedenie neplatí, keby sa velebnosť angažovala v progresívnom Slovensku alebo úžal ľuďom. Vtedy by to bolo v poriadku, zdá sa. Skôr ako zapnem telefónu linku, vydržte ešte chvíľku nevolať, sa vás opýtam, pán Selecký, keď už sme pri Marianovi Kufovi, kamaráti ste, poznáte sa 30 rokov. Neprišiel by tuto do štúdia Juh na debatčák? Ja myslím, že by to bola tá najprirodzenejšia vec na svete, keby tomu tak bolo, pretože rok, dva dozadu proste si v Žakovciach u neho podávali kľúčky všetky televízie, točili o ňom filmy, ako o nejakej hviezde a on sám hovoril teraz na týchto svojich pochodoch, že najprv urobili za mňa hviezdu a teraz sme spravili fašistu extrémistu. Takže žiadna televízia. A čo je na druhej strane tiež taká nepríjemná vec, Kufa nemôže prísť ani do tohto štúdia, pretože má zákaz vystupovať v médiách. Ináč tento zákaz je zákaz nepovolenie, je vlastne celoplošné a každý kňaz vlastne musí žiadať o povolenie svojho predstaveného, aby vystupoval v nejakých médiách. Ale teraz to platí dvojnásobne, hlavne po tom vývoji v tejto sfére jeho pochodov. Takže Marian Kufa žiaľ nepríde, ale môžete ho počuť na námestí Mierovom pred prezidentským palácom 11. februára 2020. Od 12.00. Od 12.00. A už teraz môžete volať 095 066 11 16 a mailová adresa rano@infovojna.sk. Takže už teraz môžete volať. Toto som len potreboval počuť. Píše Ďuraj, ja mám taký dojem, že tá originál sloboda po vzore, ako to bolo kedysi v USA, bola u nás práve v 90. rokoch v období mečiarizmu, potom cca po 98. sa sem masovo natlačili mimovládky a zo slobodou slova bol koniec. A tí dnešní progresívci, stačí pozrieť tie tváre plné ideologické nenávisti, to sú úplne, že originál, jak tí prepnutí fanatickí sväzáci 50. rokov. Originál, že reinkarnované červené gardy z obdobia čínskej kultúrnej revolúcie, len natretí na dúhovo. Hrúza, čo nás čaká, ak sa tí sociopati dostanú k moci. A odkáž prosím Tonkovi, že má náš obdiv, lebo byť disidentom v dvoch režimoch sa málo komu podarí. Ďakujem pekne, aspoň, že mi zostali tie skúsenosti z toho prvého a môžem ich použiť teraz. Sluchatka si dajte, pán Selecký, pretože máme telefonát. Prvý, počkáme chvíľku, kým si pán Selecký dá tie sluchatka, úplne pomaličky. Dobré ráno komu? Zdravíme. Dobré ráno, poslúchať z Bratislavy. Ja k tomu zapájam sa do politiky. Ja si totiž pamätám, že pápež prišiel podporiť politiku nežnej revolúcie. Aj vy si na to asi pamätáte, že prišiel podporiť politiku nežnej revolúcie. To je prvá vec. Druhá vec je, že je to paradox, tieto dve veci, čo vám poviem, ale viete, kto sa veľmi zapája do politiky? Ten, kto mlčí, mlčí vtedy, keď vidí, že okolo neho sa robí zle. A viete, kto zvolil vlastne Čaputovú? Tých 80% ľudí, čo ju nevolili. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, tá účasť v tých voľbách bola taká, aká bola. Mnohí k voľbám nešli, tam to bolo pod 50%. A nemuseli sme teraz riešiť to námestie 11. februára pred prezidentským palácom. Mohol tam byť niekto úplne iný,
ten, ktorý by s tým istanbulským dohovorom jednoducho aj na odporúčanie, aj sám od seba, pretože prezident tú právomoc má, jednoducho by vyhlásil, že nie, my sa k nemu hlásiť nebudeme. Kým príde ďalší telefonát, čo si myslíte, Jana sa ma pýta, že čo si myslíte o výroku? V ústave je napísané, cenzúra sa zakazuje a nie sú tam žiadne podmienky. Nuž, milí moji drahí, z ústavy máme trhací kalendár. Máme v ústave aj bezplatnú zdravotnú starostlivosť. Bezplatné školstvo. Máme. V ústave máme aj cenzúru. Možno preto pani prezidentka Čaputová vyhlasovala, a neviem, či to nebolo rovno aj v prezidentskej kampani, alebo už potom, keď bola zvolená, že by sme ju mali revidovať, tú ústavu. Koniec koncov to vychádza aj z programu Za ľudí, kedy teda by chceli meniť zákon o štátnom jazyku. Možno budú meniť aj tú základnú vetu. My, národ slovenský. Možno budú meniť aj tento zákon o cenzúre, kedy cenzúra bude tá správna, a len vtedy, keď sa tie myšlienky, ktoré nie sú neoliberálne, sa budú chcieť potlačiť. Tak ako pán Demeš chcel potlačiť, chce potláčať určité veci, ako je napríklad národ, rodina a vlasť. No, ja by som to doplnil trošku takou okrídlenou frázou, že papier znesie všetko, keď sme hovorili o tej ústave. A preto sú dôležité tieto voľby mimoriadne, pretože teraz ma napadla taká prúpovídka, že istý sovietský generál v roku 1948 sa vyjadril o našich občanov, že hlupáci nevedia, že volia naposledy. Telefonát máme. Dobré ráno komu? Dobré ráno, Slim Žilina. Pán Selecký, hovoríte mi z duše. Úplne toto som čakala, niečo také, že niečo také príde. Ďakujem veľmi pekne. Ja som tiež rád, že som dostal túto možnosť. Ďakujem Infovojne za to, že môžem povedať, čo som povedal. A som rád, že ešte túto možnosť máme, pretože môže sa stať, že to dlho trvať nebude. Veď Kiskovci to majú v programe. Áno, Kiskovci to majú v programe. Že ten online priestor je im taký, no vadí im to. Ale mám tu jednu správu a poslali ste mi to viacerí naraz. Totižto. Obvinený pán Michal Havran v článku Pošlite kufu do cirkusu zverejnenom dňa 27. júna 18 denníku SME svojským agresívnym slovníkom hanobil kresťanov, najmä katolíkov. Obzvlášť vyberané slová použil vo vzťahu k otcovi Marianovi Kufovi, katolíckému kňazovi, ktorý zasvetil svoj život nezišnej pomoci iným ľuďom, a NAKA začala trestné stíhanie. Prekvapujúco. Uvidíme, či teraz behnú chlapci z NAKY so samopalmi k nemu domov, tak ako behli k Rostasovi. V tejto súvislosti vydala právnická kancelária Jana Černogurského mladšieho, ktorá aj podala svojho času voči počínaniu Havrana trestné oznámenie tlačovú správu. Vyšetrovateľ NAKA začal voči pánovi Havranovi trestné stíhanie pre prečin hanobenia národa, rasy a presvedčenia podľa paragrafu 423 trestného zákona a pre prečin ohovárania podľa paragrafu 373 trestného zákona. Podľa vzneseného obvinenia pán Havran spáchal uvedené trestné činy s osobitým motívom nenávisti voči skupine osôb alebo jednotlivcovi pre ich skutočnú alebo domnelú príslušnosť k niektorej rase, národu, národnosti, etnickej skupine pre ich skutočný alebo domnelý dôvod, farbu pleti, pohlavie, sexuálnu orientáciu, politické presvedčenie alebo náboženské vyznanie. Tak, len treba podotknúť, že pán Havra si dodnes užíva obrovský priestor vo verejnoprávnej RTVS. Pán Rezník, pozdravujeme. A na záver pošleme aj kytičku piesni. Ahoj Adrian, spýtaj sa pána Seleckého, kde sú prieskumy. Je také ticho, že SNS sa musí mať neskutočné čísla a liberáli asi tiež majú, ale dole nižšie neskutočné čísla. Už prieskumy už som nevidel dlho v tom priestore a už sa blíži teda dvojtýždňové moratórium. Áno, k tomu len taký dodatok, že vieme presne, ešte si pamätáme, aké verejné prieskumy sme mali pred voľbami roku 2016, kde strane Kotlebovci SNS to zrážali po 2% alebo trošku vyššie, a ako to dopadlo. To znamená, že týmto číslam ja by som veril asi tak ako kryštálovej guli. Uvidíme, čo dá 29. február. Čo sa týka k tomu Havranovi, tak súdruh Havran proste ukazuje len svoju úbohosť týmito svojimi výrokmi. Ale čo je horšie, vidíme, že tu máme 2 metre
že pri tých istých úkazoch, čo znamená výrokov, niekto proste obíde beztrestne a druhý je hneď na výsluchu a má na krku náka. A to sa týka aj cenzúry. Takisto. Takže ako sme tu povedali, tak papier znesie všetko, ale skutočnosť je iná. Máme telefón. Haló, môžem hovoriť? Áno, už môžete. Pekne, dobré ránko. Nechal som pána Seleckého dohovoriť. Slušnosť káže. Ďakujem, pána Seleckého pozdravujem, poznám ho. Volám sa Jarmila Mikulová. Volám vám strašne, neviem momentálne, aká je téma, ale ja som sa chcela vysloviť tomu svojmu synovi. Čo sa deje, ako vymývajú mozky deťom v tomto prípadu. Môžem o tom povedať? Krásne? No jasné, poďte. To nás zaujíma. Takže nech sa páči. Môj syn bol minulý rok ešte učil sa na základnej škole. 9-ročnej. A stala sa taká vec, že pani riaditeľka, ktorá ich učí dejepis, im dala úlohu, ktorá pozostávala z dvoch častí. V prvej časti mali opísať priebeh druhej svetovej vojny, v druhej časti sa mali vyjadriť k holokaustu. Nakoľko syn teda nevedel čo ako, tak sme mu pripomenuli, že boli aj iné holokausty a on to teda takto si to pripravil. Prvú časť odpovede mal výbornú, dostal jednotku, keď ho vyvolala pani riaditeľka. Na druhú časť odpovede odpovedal, že samozrejme holokaust bol veľká tragédia, ale poznáme aj iné holokausty, napríklad amerických indiánov, arménov, kurdov a podobne. Tu ho okamžite riaditeľka stopla, povedala, že dosť, Peťka, sadni si extrémista. A ešte mu mimo katedru povedala, deti boli vystrašené, že keby mu to napísala do posudku, keď sa hlásil do školy, tak by ho nikde nevzali za tento názor. To je prvá vec. Druhý prípad, čo sa nám stal, syn nastúpil na zdravotnú školu, kde už sa raz stalo, myslím, že to bolo hneď nejak v septembri, oktobri, prišla tam nejaká mimovládka, nevieme, kto to bol, a mali prednášku na tému extrémizmus a rasizmus, to bolo prvýkrát, sme sa ohlásili proti tomu, a teraz nedávno, tesne pred tým, ako mal Kotleba, teda naša strana, ako mal mýtiť v Nových Zámkoch, tak deň na to sme sa dozvedeli, že budú mať prednášku na tému pravicový extrémizmus. Hneď sa manžel volal do školy, chcel vedieť, kto to organizuje, mená a kto je za tým. A predstavte si, stal to zázrak. Škola túto aktivitu zrušila. Mal to byť priebehu vyučovania, neviem presne na ktorej hodine. No. Takže toto sa deje, vymývajú sa deťom mozgy, mimovládky naozaj chodia po školách a mám takú ideu, že bolo by dobre, keby toto niekto kontroloval, neviem, či na to mali čas, že by sa rodičia nahlasovali, kde sa takéto aktivity na školách dejú, aby bol prehľad o tom, že vlastne akom to je rozmere už na školách. Áno, ďakujem pekne, pani Jarmila, a ďakujem vám aj za úprimnosť, otvorenosť a odvahu, lebo to je už odvaha, čo hovoríte. A hlavne povedať meno na hlas. Povedala. Moje meno je Jarmila Mikulová. To vieme, to ste povedali v úvode, ale dodávam, že to je odvaha povedať svoje meno celé dnes do éteru. Pretože viete, čo ja sa nebojím? Áno, to je... Áno, ja viem, ja sa nebojím. Som členka tejto strany, nebola som nikdy žiadna členka. A naozaj toto, čo sa deje okolo nás, prestala som sledovať televíziu, už raz som vám volala do Infovojny. A chcem sa vám poďakovať za vašu perfektnú reláciu. Pána hostia poznám veľmi dobre, čítala som časopis Rosa, aj som ho šírila. Snažím sa šíriť veľmi vašu reláciu Infovojnu. Aj teraz som všetkým SMS-kám posielala pred voľbami. Takže aspoň takto sa snažím bojovať, nakoľko pracujem v zahraničí. A ešte chcem dodať toľko, lebo asi sa nedovolám na budúce, že moja rodina je typickým príkladom, ja hovorím, fitovej, perfektnej rodiny nášho dobrého života na Slovensku, nakoľko dvaja moji synovia pracujú v Švajčiarsku, manžel pracuje v Bratislave na týždňovky, ja pracujem v agentúre ako opatrovateľka už druhý rok. Dcera moja pracuje tiež ako opatrovateľka v Rakúsku. Takže vidíme sa tak dvakrát do roka, celá rodina, aj to nie vždy. Takže toto je náš úspešný slovenský príbeh. Ďakujeme veľmi pekne. Pozdravujem v úvodovkách všetkých, ktorí nám ho dopriavajú. Ale dúfam, že jednoducho víťazstvo je naše
a nádej zomiera posledná. Určite. Pani Rebeňa, len takú poznámočku k tomu všetkému. My sme tu hovorili, porovnávali sme túto dobu s komunistickou, takže vidíte, že presne to sa vracia. Presne to sa vracia akurát v takej zákernejšej podobe. A preto je dôležité, aby rodičia sami na týchto školách sa zaujímali o to, čo sa robí, aby sa zaujímali, vypočuli svoje deti, išli na tú školu, aby sa dali dokopy a protestovali proti tomu, čo mimovládky robia tak nenápadne, lebo to sa všetko deje úplne anonymne niekedy. Takže pozor na vlak, ako sa hovorí. A treba ísť voliť, samozrejme. Treba povedať, že veľa rodičov, ak poznám aj osobne, s ktorými som sa bavil, a dokonca aj so žiačkou konkrétnou, pozdravujem do Hviezdoslava. Keď prišla do školy a mali nejaké takéto session, tak ostala sedieť v triede, ja mám hodinu angličtiny, dovidenia. A automaticky volala otcovi, čo sa deje, a ten volal hneď. Inak si treba uvedomiť, keď hovoríme o priestore na školách, kam chodia mimovládky a progresívci, žaludi, ale aj saskári, treba sa pýtať aj pani ministerky školstva, ktorú nominovala Slovenská národná strana. Dobré ráno komu? Haló, ja som sa dovolala ešte raz, lebo nás to prerušilo. No ja som už dáme priestor aj ostatným. preto som vás zrušil. Chcela povedať, že dôležité je to naozaj na prvej priorite v rodine vychovávať deti a nedovoliť im vymývať mozgy jednoducho. To je dôležité, tá rodina je dôležitá, aby sa deťom vysvetľovalo, čo je, ako bolo a tak ďalej. Mm-hmm. Ďakujeme pekne. A všetko dobre želám. Ďakujeme. Majte sa pekne. Jozef píše, aký problém byť disidentom v dvoch režimoch, keď jednu totalitu nahradila druhá. No, dá sa sem vkrádala tak pomaly postupne v tých 90. rokoch. Skutočne tu ste si mohli povedať, čo ste chceli, ale dnes už ako si nie. Máme ďalší telefonát z Bratislavského kraja. Dobré ráno, komu? Dobré ráno, tu je vaša posluchačka Elena z Bratislavy. Ja by som len chcela k tej pani predo mnou, čo volala, povedať, že treba si pozrieť program Progresívneho Slovenska, kde majú jasne napísané, že na školách chcú zaviesť mediálnu výchovu. Musím ísť trošku ďalej. Kde majú plánovanú zaviesť mediálnu výchovu a budú to prednášať novinári, možno ešte mimovládky, už si presne nepamätám. Čiže aby sme vedeli to, čo teraz nie je oficiálne, po voľbách Progresívne Slovensko plánuje oficiálne zaviesť ako mediálnu výchovu detí na školách. A majú to v programe? Prosím? A majú to v programe, áno, dobre hovoríte. Áno, majú to v programe, treba si pozrieť ten ich dlhý program. Majú to jasne v programe, že plánujú zaviesť mediálnu výchovu na školách, kde ju budú prednášať novinári. Nepamätám si už presne, či sú tam spomenuté aj mimovládky, ale budú mať proste na to svojich ľudí. Takže to, čo teraz je neoficiálne a rodičom sa to nepáči, tak oni si to po voľbách oficiálne. Treba si to pozrieť ich programe. Ďakujem pekne, pekný deň, držím vám palce. Ďakujeme pekne, pozdravujeme. Pekný deň. No áno, je to tak, treba si uvedomiť. Veď aj pani Čaputová, veď ona len robí to, čo povedala predtým. A teraz sa niektorí čudujú, dokonca som videl nejaký nesúhlasný list otvorený Zuzane Čaputovej, volič Zuzany Čaputovej, ktorému sa nepáči, ako pristupovala, ako keď bola na návšteve v Izraeli, pretože ona sa všade teda profiluje, akože bojuje za práva menšín. Keď bola na Ukrajine, tak by som sa opýtal, či bojovala za práva rusky hovoriacej menšiny alebo maďarsky hovoriacej menšiny. A som zvedavý, že či pripomenula niečo tamojším vysokým pánom, čo sa týka Palestínčanov. Ale to je asi zrejme menšina, o ktorej sa nemá hovoriť. Však áno. Dobré ráno komu? Jan z Banskej Bystrice. Ja som vás počúval, hovorili ste o tom, že či patrí do kostola politika. Ja si pamätám, boli to 90. roky, bol som na omši v Banskej Bystrici a mal tam bohoslužbu kňaz, neviem, bol to pán Hrtus. Hej? Ja, Hrtus. A hovoril vtedy
vtedy bol tak veľmi v médiách prezident Kováč a hovoril o ňom. Hej, tak ja, mne sa to nejako, tam mi to nepáčilo, že to ťahal tú politiku do kostola, tak som čakal pred kostolom, kým ide, a som sa opýtal, že prečo ťaháte politiku do kostola? A on mi povedal, veď polis znamená vec verejná, prečo by to nemohlo byť v kostole, hej? No a ja mu hovorím, ale tu predsa ide o pravdu. A on mi hovorí, že čo je to pravda? A ja som si vtedy spomenul, pamätáte si na kňaza Antona Hlinku, ktorý bol teda v zahraničí, a on povedal, čo je to pravda. To som asi týždeň predtým som počúval, že čo je to pravda? A on povedal tak, že pravda to je Kristus, nič iné nie je pravda. Pravda je Kristus. Znamená, my si môžeme nahovárať, že máme pravdu v tom, ale keď sa budeme utekať Bohu, tak zistíme, kde je pravda. No ja by som takú poznámku k tomu povedal. Môžem? Áno, nech sa páči. Ja vám len toľko poviem, pán Ján. Keby sme my vedeli, kde je sever, správne volili a v tom občianskom živote žili tú svoju vieru, nikto by neťahal politiku do kostola. Ďakujeme pekne. Poďme k mailom ďalším. Píše Jozef, čoraz častejšie sa spomína v debatách mainstreamu, že by voľby mohli vyhrať Kotlebovci. Ó, aký obrat. Však by bolo jednoduchšie v zaplatenom prieskume dať im 4%, čo tam po realite. Ale tu dochádza k opačnému efektu. Rezidentka by bola ochotná poveriť Kotlebu zostaviť vládu? Sa zbláznila? Nie, je to taktika. Liberáli sa dnes neboja len Kotlebovcov ako pred 4 rokmi, keď im dávali 2%. To je minulosť. Tá istá taktika pred 4 rokmi aj dnes. Kto má dnes podľa tzv. Objektívnych prieskumov 2%, čiže koho sa dnes najviac boja? Harabina. Kotlebu sa neboja, lebo ho onálepkujú fašizmom a je v zahraničí väčšinou odpísaný. Ale bývalého dlhoročného sudcu Harabina čím onálepkujú? Tým, že... Zdvihnem telefón, počkajte chvíľku na linke. Tým, že so štátom vyhral všetky súdne a disciplinárne konania voči nemu na nulu, Harabin je dnes najnebezpečnejší pre liberálnych fašistov. Preto pani Čaputová odrazu nemá veľké starosti s Kotlebovcami. Vlastizradcovia sa boja Harabina. A nielen to, veď to Roman Michalko vo veciach verejných hovoril, ešte väčšia panika je tam v tom, že keby tá demokratická opozícia, keby vyhral Matovič, a teda, že by náhodou mal možnosť zostávať vládu, tak z tohto sú úplne na prášky. Dobré ráno, komu? Dobrý deň. Tu je Daň z Košice. Nech sa páči, počúvame vás. No takto, počúvam vás došla z toho a nestalo. Aj teraz som zapol dosť pozde už tú debatu, ale okolo tej školy sa jedná. Mm-hmm. To by mi aj viete, že nevadilo, lebo no, samozrejme závisí od toho, že koľko, aký starý sú tie deti do strednej školy. Oni už chodí aj po základných školách, to je ten problém. Áno, ale no, to je ten problém, áno, lebo po tých stredných školách celým tým deťom už nie sú deti. Už dneska máme rôzne informácie, správy a tak ďalej. A práve, že by trebalo, ale trebalo by z každej strany. Trebalo by deťmi rozprávať otvorene o jednej veci, otvorene o druhej veci, aby tie deti predstavne našli tú správnu cestu, ak to máš hovoril ten sever. A to, že idú tam aj tí progresívci a mali by ísť, proste mali by mať prístup do tej školy každý jeden. No a čo sa týka tej viery, o ktorej tak rozprávate, ktorá je teraz veľmi dôležitá, tak ja som taký zvláštny prípad, ja som bol dosť dlhý rovný ateista a potom ma život vám potom to ukáže a niektoré veci stávajú v živote, ktoré potom dostane človek, čo hovorí rozum. Ja už mám 68. Takže, a teraz som veriaci. Ale nie preto, že ma niekto presvietal, ale proste život mi to ukázal, že proste je to dobre. A tá viera, práve teraz, čo počúvam, tí, čo boli ako tvrdí veriaci, tvrdé sa zasadzovali za komunizmu, za vieru a tak ďalej. A teraz toto proti, to by mala byť tá cirkev, by mala práve, že tá cirkev, o ktorej ste hovorili, nechápem to a nerozumiem tomu. A jediní ľudia, aby neboli zaslepení, prepáčte mi, kresťania, a neboli ani zaslepení ani na jednu, ani na druhú stranu, proste treba nájsť ten správny sever. O nič iné asi nejde, ja si myslím.
Treba sa rozprávať s deťmi. Tí, čo máte decka, či už na základnej škole, na strednej, treba sa s nimi rozprávať aj na tieto témy. Inak cesta nevedie. Keď sa s nimi budete rozprávať jedného dňa, zistíte, že doma máte ultraslniečkára, ultraliberála, ktorý sa na vás bude pozerať ako na nejaké odporné zlo, na nejakú svinu fašistickú, lebo chodíte do kostola. Áno, môžem potvrdiť, že nie je nič horšie, ako keď rodič dospelý už nemôže svojmu dieťaťu tlmočiť svoje presvedčenie. A to sa stáva veľmi často. Ja som ináč vodič ako kamionu, ja chodím ako po celej Európe a tá otvorenosť nie je nikde. Lebo tým, že hovorím anglicky, tak sa rozprávam s Talianom, s Nemcom a s hocikým. A s každým, kým rozprávam sám, tak má tento názor, ako rozprávame my teraz. A vôbec o celej tej situácii. Ale ako náhle niekto prechádza okolo, už stíši hlas. Už proste to nie je ono. Je to veľmi zle. Veľmi zle a je to naozaj veľmi zle. Ďakujeme pekne. Máme tu ďalší mail. Dobrý deň, prajem do štúdia. Na Slovensku dochádza k postupnej likvidácii a odovzdávaniu suverenity suverénneho štátu eurotechnokratom a poskokom globálnych svetových vládcov. Tie nezmyselnosti okolo migrácie, natlačenie zla a jedu v podobe istanbulského dohovoru, presadzovania gender ideológie, zavádzania organizácie, ktorá bude monitorovať a stíhať ľudí za prejav nepohodlného vlastného názoru a tak ďalej. Pán Selecký, vidíte tieto príčiny začiatku úpadku spoločnosti už po vstupe Slovenska v roku 2004 do spolku EÚ, alebo ešte skôr začia z prvej Dzurindovej vlády, ktorý sa okamžite oddal smerovaniu k Severoatlantickej aliancii. Program ktorej strany je pre vás srdcu najbližší? Ďakujem za odpoveď, Richard. Kedy to začalo, tá liberalizácia, podľa vás? No takto. Je známe, že je tu už taký technický termín, že Salamová metóda. Ja si myslím, že ťažko určíme, kde to všetko začalo, ale určite to začalo v prvých mesiacoch v roku 1990. Pretože ja si pamätám, že už tu bol knieža Schwarzenberg, bol tu Sereš v Prahe a už začali tieto svoje chápadla tuto naťahovať a určite už vtedy vedeli, po všetkých spoločnostiach to proste majú nejako už zabehané. Takže nemôžem povedať presne, že kedy to začalo. Môžeme si len povedať teda moment, kedy sme si to všimli. A žiaľ, tento moment býva často už neskoro. Čo my môžeme urobiť? Nepoddať sa tomu strachu, čo hovoril pán pred vami. Nepoddať sa tomu strachu, ale uvedomiť si veci, jednoducho si ich uvedomiť a povedať si, čo ja ešte môžem robiť. Ešte stále to nie je také, ako bolo za to komunizmu. Ešte stále to nie je také, aké by to mohlo byť zlé. To znamená, že treba urobiť v tom svojom okolí, v tej svojej rodine, v tej škole, do ktorej chodím, alebo kde pracujem. A potom samozrejme pri tých voľbách. Záleží na tom, že koho si zvolím, akú stranu, ktorá mi je srdcu blízka, ale potom už idem do dôsledkov a ten program proste naplňam. To sa týka teda toho občianskeho života. Pán Selecký, teraz ideme na konšpiračný lad. Je pán kardinál Tomko šéfom Vatikánskej tajnej služby? Treba zavolať do Vatikánu, alebo tam mať nejaké... A keď vám nedvihne, tak je. Kompetentné kontakty tam treba mať. No, o tom by sa dalo veľa hovoriť, ale nechcem, aby to bolo v pozícii nejakej hypotézy. Takže žiaľ, neviadrím sa k tomu. Dobre. Dobre ráno do štúdia, píše Rasťo. Neviem, či je to otázka, alebo len básnická otázka. Ale zaujímalo by ma, čo majú na Čaputovú také významné, že ju postavili na čelo Slovenska. Každá takáto osoba vo vrcholovej politike môže ísť ďalej, len ak na neho elity niečo majú. Ďakujem. Jaj, Rasťo, sú všelijaké dohady. Tak to ti poviem. Keď bola zvolená za podpredsedničku Progresívneho Slovenska, aj Pezinčania mi písali o tejto osobe veci. Nemám to doložené, nemám to potvrdené, nemôžem povedať, že je to pravda, preto o tom hovoriť nebudem. Ale vždy sa na niekoho niečo nájde. Myslím, že som bol dostatočne diplomatický.
Vždy sa na niekoho niečo nájde. Na vlekárov napríklad, že áno. Dobre, áno, Adrián, mohli by ste sa opýtať svojho hostia, kto je vlastne Peter Todt, bývalý novinár slovenského denníka a agent SIS, ako vnímajú charakter a činnosť s odstupom času. Ďakujem, s pozdravom, Dušan. Tak z hodou okolností Petra Totta poznám dobre od jeho 20. rokov. Je syn bývalej tajomničky KDH, sekretárky, teda nie tajomničky, sekretárky KDH na Žabotovej. Keď som bol šéfredaktor slovenského denníka, tak u mňa pracoval, u mňa začínal vlastne, bol to taký novinársky elev. A už vtedy bol, myslím si, že dosť šikovný a dosť ambiciózny, čo sa nakoniec prejavilo v takej jeho samostatnej politickej dráhe. On vtedy veľmi začal proti Mečiarovi. Potom ho naverboval Igor Cibula zo spravodajskej služby. No a už sa to viezlo. Už Peter Todt sa potom stal v tej SIS nejakým tým šéfom, neviem čo presne. No žiaľ, ľutujem ho, lebo v týchto sférach ho nič dobrého nečakalo. To sa aj ukázalo v poslednej dobe. Napriek tomu, že bol teda predmetom aj nejakého stíhania čudného a kto vie čoho všetkého, ale myslím, že to charakterný chlapec a celkom v tom lieta nevinne. Dobrý deň, počúval som vašu reláciu s pánom Hornáčkom, výborná relácia, len potom nerozumiem, prečo aj vy stále útočíte na strany SNS a Smer. To s kým potom pán Harabín zloží vládu? Jaj, keby ste vy počúvali pozornejšie. Dostane každý po ušoch, keď si zaslúži. Či je to Kotleba, či je to Harabín a jeho kampaň. Že áno. Či je to Smer, SNS, Sulík, progresívci, Žaludí, Oľano. To je jedno. Sú to ľudia, ktorí sú platení z našich peňazí. Z našich peňazí. Zatiaľ Kiska nie. Progresívci tiež nie. Pretože tí majú peniaze od svojich ľudí zapožičané. Ale keď sa dostanú do parlamentu, tak ten príspevok volebný dostanú od nás. Od občanov z daní príspevok na chod strany. A takisto budú dostávať peniažky za sedenie v parlamente. A nie sú to malé peniaze. Mnohým z nás sa o takých peniazoch len sníva. Čiže by mali robiť v prospech slovenského národa. Slovenská národná strana, Andrej Danko, stíhačky nakúpil. Má školstvo v rukách. Bavili sme sa o tom pred chvíľou. Bavili sme sa o tom, že po školách chodia progresívci, ako je to možné, keď nominantka SNS je v kresle ministerky školstva. Zdravotníctvo, kto mal pod palcom za posledné roky? Bol to Smer. Máte pocit, že ráno stávajú ľudia o 4, aby išli k lekárovi, pretože je populárny? No nie je preto, lebo sa im nedostane časenka. A keď budú takéto lapsusy robiť Kotleba, Harabín alebo ďalší, a to už jedno, či Smer, SNS, tak dostanú po prstoch. A či sa to niekomu páči, alebo nie. Každý z vás v sebe si musí prehodnotiť, porozmýšľať nad tým, čo tie strany spravili za ostatné 4 roky alebo za ostatných 10 rokov, kde sú príčiny toho stavu, v akom teraz sme. A vyberať si, aj keď teda môžete, príklad poviem, Smer, kauzy, toto, ale čo ja viem, vidíte tam človeka, ktorého poznáte osobne. Aha. Tento človek, viem, že je poctivý. Ja viem, že tá politika, keď človek vstúpi do parlamentu, tak mnohí otočia, pretože už majú ten poslanecký preukaz a idú s tým davom. Ale treba si uvedomiť jedno, že treba naozaj venovať tej voľbe kopec času a naozaj zodpovedne vyberať nielen stranu, ktorú budete voliť, ale aj kandidátov, ktorí sú na tej kandidátke. A jedno, či je na prvom mieste, alebo na 150. Treba veľmi rozmýšľať. Pán Selecký, máte nejaký dovetok? Nie, myslím, že to bolo úplne vyčerpávajúce. Dobre, poďme na ďalšie maily. Iveta píše. Áno, nakastíha Havrana. Ďakujem, Ivetka. Áno, už sme zaradili. Len uvidíme, ako to dopadne. Video. No, to teraz nebudeme teda púšťať. Určite nie. Chcelo by to otázku. Miroslav píše, dobre, áno, áno, je pravda, že na hodine angličtiny aj na škole v Trenčíne vyučujú holokaust. Napísal som mail riaditeľke, či sa zmenili osnovy. Odpísali sme si dvakrát a je pokoj. Čo má toto znamenať? Môžu byť radi, že som tam nešiel osobne. Ale ak by s tým neprestali, tak som tam hneď, píše Miroslav. To je dobrý postoj. Pozri sa na druhej strane, keď o holokauste na angličtine sa rozpráva, tak Sulík ti to vybaví. On Saska navrhuje, že
zahraničné programy sa nebudú dabovať, budú v pôvodnom jazyku, tak asi budeme potom zase na druhej strane vysielať len anglické filmy alebo americké filmy. Lebo by som bol rád, teda, keby zaradili aj ruské, mongolské, poprípade čínske, švédske, fínske, francúzske, nemecké. Veď kto chce, je rôzne množstvo tých rečí, ktoré by sme teda mali ovládať. Tak som zvedavý, ako to chcú toto podeliť. Že či to budú len anglické filmy, alebo americké, alebo či budú aj švédske, aby sme sa učili po švédsky, po fínsky, alebo po mongolsky, alebo po neviem akom, hej. Mne to celé príde chore a neviem, koho chcú týmto osloviť, ale predpokladám, že toto je len taký program, že oni si kradnú medzi sebou tých voličov, lebo vedia, že z tej druhej strany nikoho s tými názvami nepretiahnu, tak medzi sebou si týmito programami ťahajú voličov. Či je to Kiska, Truban, Oľano alebo Saska. Asi toľko k tomu. Ale treba sa o to zaujímať, netreba to nehávať ležať skladom, ľadom. Nástup liberalizmu, píše Gabriela, začal hneď v 90. rokoch, ako hovoril pán Selecký. Ja si pamätám, že pán Mečiar už vtedy varoval KDA pred takou politikou, ktorú im úplne spapkali naši biskupi a hierarchia cirkvi, že liberalizmus treba opatrne príjmať, hlavne preto, že ohrozuje naše kresťanské hodnoty. Prajem pánovi Seleckému veľa zdravia a držím mu aj všetkým nám palce. Ďakujem podobne. Takže toto bol ďalší z mailov. Pán Selecký, pomaly, ale isto sa chýlime k záveru dnešnej relácie. Mali by sme ešte raz zopakovať pozvánku na, ako ste to vynazvali, druhú sviečkovú. Áno, môžem? Nech sa páči. Milí poslucháči, Infovojny. Hovorili sme tu o sviečkovej. Asi viete, že vtedy bolo veľmi málo prostriedkov vyzvať občanov, aby sa jej zúčastnili, napriek tomu prišli. Hovorím vám to tu ako vtedy do Slobodnej Európy. Našťastie sa to ešte dá. A to, čo by vám povedal Marian Kufa, príďte toho 11. februára 2020 na Mierovo námestie pred prezidentský palác. Hovorím to všetkým občanom a zvlášť veriacim teda, doneste si svoje ružence. Tí, ktorí nemôžete prísť, tak buďte doma a o 12.00 na kolena. Máme oficiálnu patronku Slovenska a uvidíte, čo sa stane. Ja verím vo výborný výsledok. A nemusia to byť len veriaci. Môžu to byť ľudia, ktorým záleží na osude Slovenska. To platí pre všetkých. Ale keď bude ten ruženec, tak to len posilní tú myšlienku. Ano. Pán Selecký, ďakujem vám veľmi pekne, že ste zavítali do štúdia. Viem, že je to ťažké vás zohnať. Ľudia, pol roka som mu vyvolával. Pol roka som tomuto pánovi vyvolával. Aj zdravotné problémy, ale aj kopec práce, ktorú má. Nepodarilo sa mi to skôr, ale podarilo sa to teraz a myslím si, že to bolo aj vhodné a že ten čas, že to prišlo vtedy, keď to bolo najdôležitejšie. Pán Selecký, ďakujem vám veľmi pekne. Želám veľa zdravia a toho 11. sa uvidíte aj s našimi poslucháčmi pred prezidentským palácom. A možno sa uvidíte aj so mnou. Tak už bolo všetko povedané. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Bolo to veľmi milé a myslím, že aj takú dobrú chvíľu. Toľko pán Selecký. Ja sa s vami tiež rozlúčim, ale až o malú chvíľu, pretože ešte tu mám jednu, dve, tri povinnosti. Dnešná večerná informačná vojna bude opäť s pánom Ľuptákom a je to tretia časť relácie História peňazí, časť tretia. Tu sa dozviete, keď ste počuli, inak ak ste nepočuli prvú a druhú, odporúčam si vypočuť, aby ste boli v obraze. A práve v tej tretej časti pán Ľupták bude ponúkať riešenia, ako sa vyhnúť kríze, čo robiť, ako sa chovať práve v týchto chvíľach. No a to budete mať možnosť počuť samozrejme dnes večer krátko po 20. hodine. My sa zajtra budeme počuť, určite sa budeme zajtra počuť. Hosťom v štúdiu Juh bude pán plukovník generálneho štábu vo výslužbe Peter Švec a opäť témou budú samozrejme zahranično-bezpečnostná politika Slovenskej republiky. Budeme debatovať o tom, ako zabezpečiť, aby Slovensko naozaj bolo obrany schopné a budeme sa venovať aj aktuálnym témam určite. Takže zajtra sa môžete tešiť na pána Petra Šveca. V piatok, ako už iste viete, tí, ktorí počúvate pravidelne, dopoludne na Infovojne spoločne s Norbertom Lichtnerom podľa nového. Pondelky dopoludnia nebývajú, ale vysielame večer informačnú vojnu spolu a takisto piatkové dopoludne na Infovojne vysielame spolu a tým už piatok večer informačná vojna nie je. To len aby ste vedeli. Na budúci týždeň
Čo sa týka hostí v dopoludní na Infovojne, opäť to vyzerá celkom zaujímavo. Ešte budem niektorým volať, konkrétne pánovi Baránkovi, ja dúfam, že si nájde čas, keby to bolo v stredu, tak by to bolo super. Ale myslím, že v utorok zatiaľ predbežne prisľúbil účasť pán Smolec z Matice Slovenskej, štatutár Matice Slovenskej, pretože mám na neho otázky. A vo štvrtok sa dozvieme niečo zo zákulisia zboru justičnej a väzenskej stráže. A čo som počul za ostatné roky a od ľudí, ktorí žiaľ nechcú vystúpiť, jeden vystúpil, Miroslav, pozdravujem ťa, a boli z toho pekné ofúky všaci, ale boja sa, pretože majú rodiny, majú hypotéky, ale predsa sa našla jedna odvážna žena, ženy za nás ťahajú horúce kaštany z ohňa, takisto ako pani Iveta Michaliková, ktorá by rada porozprávala o svojom zamestnaní, o svojom zamestnávateľovi a o tom, čo sa momentálne deje v zbore väzenskej a justičnej stráže. Budem sa snažiť osloviť aj ďalších ľudí do tých volieb, aby vám teda predstavili svoj pohľad na svet a že je dôležité, aby sme si stáli za svojim, za národom, za vlasťou a za rodinou. To sú fakt dôležité pojmy. Práve preto Demeš sa ich snaží vytlačiť z priestoru. Pretože národ a myšlienka národa, vlasti a rodiny, to je to, čo nás spája všetkých. Či východniarov, či západniarov, záhorákov, liptákov, stredoslovákov, nitrančanov, ľudí z Komárna, zo Žiliny, z Košíc Umeného Michaloviec. Toto nás spája a toto nám chcú vziať. Toto je jediná téma, v ktorej sa môžeme spojiť. A toto je veľký problém. Pre nich je to veľký problém. Preto tieto slová chcú vytlačiť z priestoru. Ak si myslíte, že tento projekt by mal pokračovať aj naďalej, tak vás odporúčam na našu stránku, kde nájdete nielen sekciu Podporte nás, kde nás môžete podporiť priamo. Ale je tam aj taká kolónka, že 2% z daní. A nájdete na tej stránke aj takú ikonku, že obchod, množstvo knižiek alebo tričiek, diváci vidia, mám dokonca aj aktuálne tričko na sebe, kde nákupom v tomto obchode podporíte tento projekt, ktorému sa venujú minimálne 5-6 ľudia, ktorí na tomto projekte pracujú. A aby sme mohli pracovať aj naďalej, aby tento projekt mohol pokračovať aj naďalej, tak je veľmi dôležitá aj podpora od vás. Vy to viete, ja viem, že to viete. Preto všetkým, ktorí nám vyjadrujete podporu, všetkým ďakujem. No a keď už som pri tom obchode, aj knižka pána Antona Seleckého, kanál sa nachádza v tomto obchode. Ja ju sám mám, pán Selecký mi ju daroval a naozaj musím len a len odporučiť. Lúčim sa s vami, do počutia zajtra s pánom plukovníkom Švecom. No a dovtedy majte pekný deň a držte sa. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk